Morning, lads. How is everything? Na čo máme akcie? Rockstar má 70% akciu na svoj Gamesi chat. To vrátane Red Dead Redemption. Ukáž mi. Red Dead Redemption za 20 ečiek. Not bad, not bad. Každopádne, dobré ránečko. Čau Beno, čau Popi, čau Spoon, čau Rezen, čau Peco, čau Radiátor. Nazdar, jak sa dneska máme. Ale tak dnes Makačenko, zajtra tiež a potom Školečenko, Sage. No, vidíš to, taký je život dospelého človeka, čo s tým narobíš. Nespravíš nic. Anyway, píšte teraz niečo do chatu, pretože s Vestíkom sme nahodili takéto. Pozrite sa, fajnový chatbox sme nahodili test. Pozri sa na to, nie je to pekný chatbox. Že je to pekný chatbox. Na čiernom to obviesli funguje. Možno to písmo... Arcade Pulse test. Ja nemám na to, aby som spravil takýto chatbox, ale Vesto mi s tým pomohol a je to pekný chatbox. Mám ho trošku ináč spravený ako Arcade Bus. Trošku ináč. Čau Bubulák, nazdar, dobré ránečko. Takže takto. Možno tam ešte budú nejaké úpravy, vidím nejaký priestor na zlepšenie. Je to v poriadku? Môže byť, hej. Môže byť takýto. Otestované. Ešte dobre by bolo, keby sme ho upravili tak, aby sa s ním dalo aj hýbať. Ale to už si poriešim sám. Ono v podstate, Vesto mi dal k tomu všetko na to, aby som si to vedel upravovať, takže hej, keď sa mi niečo nebude páčiť, tak si to môžem upraviť a keď náhodou nebudem vedieť, tak pootravujem Vesta. Akurát ja mám také šťastie, že vždycky, keď Vesta s niečím otravujem, tak akurát je chorý a má čas sa mi venovať. Keď sme riešili ducking na tento stream, aby sa mi stišovalo pozadie hudobné, tak vtedy bol tiež chorý a teraz tiež zrovna. Čau David, dobré ránečko, RP, vítaj. Čau Paul, nazdar. Zrovna som v meste tvojej alma mater. Dobre. Moja alma mater je Žilina, predpokladám. Trošku väčšie medzery som písal, sú medzi riadkami. Hej, lebo je to zarovnané do bloku. To by sme asi mohli... To by sme asi mohli zmeniť naspäť, nech to nie je zarovnané do bloku. To je widget v overlayoch v Stream Elements. Je to widget v overlay v Stream Elementsoch, ale je to celkom heavy na CSS-ko. Proste HTML-ková úprava grafiky, takže
Hej no, ja CSS-ko neviem. HTML-ko by som možno ešte zvládol, kebyže na tom sedím celý deň, ale CSS-ko neviem. Ale vestík mi pomohol. To je midget? Je to widget, nie midget. Dobré ráno, prajem môjmu králi pro gamingu, projemu a Steltu Cudzovi. Prišiel sa kúknúť na tohto fešáka z Bratisky. Dnes žiadnu creepypastu nemám, len prajem všetko dobré. Ak aj vy to prajete ostatným, pekne neprajem, to je pekné, to sa mi páči, Mirec, tak je to dobré. Vítaj, dobré ránečko. Midget vám rozhádzal riadkovanie. Nie, len Vesto si povedal, že lepšie to bude, keď to bude zarovnané do bloku, ale predsa len si myslím, a ja súhlasím teda s Popolvárom, že predsa len zarovnané na ľavú stranu to bude lepšie. Na černým funguje skvele, na Beats je lepší, čo je na Beats? Ale Beats je lepší, čo je Beats? Už chápem, jak si to myslel, už som to pochopil, dobre, to nebudem uvádzať na pravú mieru. Dneska si musím ísť pre nový liečik. Ináč musím povedať, že odkedy beriem tie lieky na rameno, tak to rameno sa mi mierne zlepšilo. Minimálne v noci si môžem dať ruku cez vankúš a dokážem tak aj spať, pretože ma neboli. To je veľký quality of life change, musím povedať. Lieky na pišuláka nie sú. Lieky na pišuláka nepotrebujem, chvála Bohu. Ktoré rameno ťa boli pravé? Ktoré iné? Samozrejme, že pravé, keď som pravák. Anyway, čo dobre ste robili tento víkend, chat? Ja síce som nestreamoval túto sobotu, ale aspoň som sa venoval streamu a fakt už dávno som cez víkend toľko nespravil pre stream ako tento víkend. V sobotu som nahadzoval ten chatbox, až kým som z toho nebol zúfalý a potom som napísal Vestovi, či by mi nepomohol a Vesto by okamžite odpísal a za hodinu to bolo hotové prakticky. Takže produktívna sobota a v nedelu som nemohol spať ráno. Zobudil som sa s tým, že ty vole, ja neviem čo hrať na streame. Mňa nejak všetko prestalo baviť, ak to vyriešim, tak som si sadol za počítač. Zapínal som hry, sťahoval som, pozeral som knižnice, čo by malo zmysel, čo by som si rád dal, čo by bolo dobre na stream a tak ďalej. Najskôr som nahodil Heroes of Might and Magic 3. Pofixoval som ju, nahodil som tam HD patch, nahodil som tam češtinu, nahodil som tam tieto veci, zapol som to a zistil som, že mne sa to nechce hrať, ty kokos. Tak som išiel ďalej. Nahodil som Horké léto, rozchodil som to, fungovalo to všetko v pohode, zistil som, že sa mi to nechce hrať, ty kokos. Tak hovorím, že idem ďalej, musím poriadne prejsť knižnicu, musím poprechádzať, čo je dostupné, čo by som vedel získať, aké hry a neviem čo. Som si to poprechádzal a skončil som nakoniec pri Gothic 2. S tým, že Gothic 2 som musel fixovať úplne najdlhšie, musel som si pozerať na to videjka a neviem čo, ale mám nahodenú Gothic 2 aj s DLCčkom, ktoré tú hru podstatne rozširuje. Mám tam nahodenú češtinu a mám tam nahodený 2K patch, takže na 2K môžem hrať Gothic 2, takže si myslím, že celkom nice, no. Nakoniec som z toho slušne vyšiel. Ale inak je to v podstate vanilla verzia Gothicu 2, takže bude to mať stále ten nostalgický feel. Máš tam free nekoparu, to sa mi tiež nechce hrať. To nemusím ani zapínať, aby som vedel, že sa mi to nechce hrať. Rád nechám nekoparu v tom stave, kde ti to svieti, že máš 0 nahraté na tom, že si to ani nespustil nikdy, vieš čo. Frostpunk by mal zmysel. Frostpunk by mal zmysel, hej. Nad Frostpunkom som silno rozmýšľal, Mirec. A všelijaké budovateľské stratégie, ale k tomu sa môže vrátiť hocikedy, vieš, ak to nie je problém. Ale teraz mám pocit, že potrebujem niečo iné. Ja to strávil kašľáním, dobiehlo mne to, že v busech do práce kašľou ľudí zo všech stran, už asi 2 mesiace, hej, je teraz také obdobie, Kingy. Je teraz také obdobie. Firewatch tiež niekedy zahráme, David, ale na to potrebujem hovoriť, na to by som potreboval aspoň 5-hodinový stream, aby som Firewatch prešiel. Lebo chcem ho sfúknuť za jeden stream, keď budem hrať Firewatch. Čiže ideme dnes 50 Polygon Gaming, hej, no tak vieš jak, 50 je stále viacej ako 49. Čo by bolo v tých predchádzajúcich menovaných hrách. Ja bych si free nekoparu nechal líbiť. Dobre, Mirec, zahraj si. Cože? Slyšel som Gothic 2 návraty, tak rozšírenou hru, že by si to na streame hral 2 roky. No je tam ten Night of the Raven, čo
ten datadisk, len aby ste vedeli, aby ste sa mi nesmiali hneď ako začnem hrať tú hru, tak ten datadisk schválne zvyšuje obťažnosť tej videohry, čo Gothic 2 nie je zrovna jednoduchá videohra, tak s tým datadiskom Night of the Raven je to ešte ťažšie, ako to pôvodne bolo, takže hej, máte sa pravdepodobne na čo tešiť na nejaké to umieranie a trápenie sa a tak ďalej a možno God tier gameplay uvidíme, jak to dneska pôjde, takže zhruba toľko, no. Zhruba toľko, každopádne mám nainštalované aj tie homamy, ty vole, len musím prehryznúť to, že sa mi do toho moc nechce a vystúpiť zo svojej komfortnej zóny a potom to možno niekedy zahrám, ale v poslednej dobe vidím istý benefit v tom vystupovať zo svojej komfortnej zóny, takže uvidíme. Rozmýšľal som aj nad tým, že by som dal KCDčko, ale začal to hrať Patrik, takže KCDčko asi skôr nie, no. To si počkám, kým to dohrá a pravdepodobne až do leta. A ak ho poznám, tak do leta to stihne zahrať ešte aj druhýkrát, takže no, uvidíme. Koho mami? Čo? Aké mami? Koho mami? Čo mami? Hele, hraj si co chceš. Mne prišiel balík s 10 sklenicemi tatárky helmansky. Ja už prežijú všechno. Ty si takýto tatárkobiec, hej. Ja mám tiež veľmi rád tatárku, ale vôbec ju nedávam, lebo to nie je zdravé. Nemám si to veľmi ani k čomu dať. Zvyšuje obtížnosť, ja si to pamatujú obrácene. Už jen, že ti tam dají hned na začiatku ten lovecký nůž, ktorý inak získáš až po 10 hodinách. No majú to doslova napísané na Wikipédii, že fanúšikovia hry pôvodnej Gothic 2 si žiadali vyššiu obťažnosť, takže im vyhovorili vývojári a že teda ten Night of the Raven má vyššiu obťažnosť. Ale keď sa vyznáš, Big Pete, v Gothic 2, tak to je super, pretože určite budem potrebovať backseatera vzhľadom na to, že ja som Gothic 2 naposledy hral, keď tá hra vyšla, takže... takže si ho absolútne vôbec nepamätám. Viem, že začínaš vo veži Uxardasa a to je asi tak celé, čo si pamätám z celej hry, takže toľko k tomu. Skúste zarubová tatárka, tá je top. Má asi 40% zeleninového kontentu, helmanská je slabá. 40% zeleninového kontentu, ale ja chcem, aby 90% môjho tatárkového kontentu boli vajci a olej, takže... takže neviem, či to je zrovna pre mňa kinky. Prečo mám pocit, že každý rok otočíš tých istých 5 hier? V tom prípade musím oznámiť, že Black Mirror dlho nebol, ale Black Mirror nebol tak dávno. Kedy bol Black Mirror? Ja ti to hneď poviem, počkaj, ja to vyzistím. Ja to vyskúmam, že kedy bol Black Mirror naposledy. A on to nebolo tak dávno, či? Ja teda neviem, nemám pamäť až takú dobrú, že by som ti takto do chrapy vedel povedať, kedy som naposledy hral Black Mirror. Ale mám taký pocit, že pol roka dozadu. Mám pozrieť Your Videos a poďme pozrieť Black Mirror. Počkaj. Posel smrti. Naposledy som hral 26. apríla. No, tak to nie je ani rok dozadu, kámo. Čo som hral Black Mirror 2. Čo je samozrejme fancy videohra. Posel smrdí, hej, to je presne on. Cudzo, ale tam lovíš o majonéze. No tak a tatárka je v podstate majonéza svojím spôsobom. Nie je úplne, ale viac menej. Ten pretrčajúci text pre najnovší donate ma neskutočne vytáča na tom skríne. On neráta sa s tým, že David si bude písať kilometrové mená do toho donatu, vieš. Takže keď ťa to, ako si to napísal, ty neskutočne vytáča, tak môžeš spraviť to, že mi pošleš 1 euro so svojím menom a ono sa to skráti, vieš, ako pretože sa to prepíše. To, keď ťa to fakt neskutočne vytáča, tak toto je jedno z riešení, ktoré máš k dispozícii. Áno, hovorí, ale on netuší, kto čo? Nedá sa nastaviť dĺžka niku. No, a čo mu, urežem polku niku, alebo čo? Nechal som si udelať special balík, 10 tatarek, 5 flašek tu zemáku, 2 lovečáky, jeho českou nivu a sérii v punčochách. A nosil tie punčochy niekto predtým, ako do nich dali syr? Dúfam, že nie. Dúfam, že nie, teda radšej. Akože max počet znakov, keď donatuješ.
No ako teoreticky by sa to dalo, ale prečo by si to robil, vieš, jak? Kvôli tomu, že to potom vyzerá trošku škaredo na tejto obrazovke, whatever, to, ja neviem. Radšej zväčším to políčko na ten donate, keď už o to ide. Lebo zober si, že v podstate nikdy sa nestalo, že najnovší sub alebo najnovší follower by vyčnevali z tých svojich rámečkov a najnovší donate tam má priestor ešte na to, aby bol dlhší, tak by som ho mohol proste ešte viacej predložiť a bolo by to v pohode. 30 znakov pre Nick Max, no 30 znakov, kámo, to na čo mi bude 30 znakov? Lucky nazdar, dobré ránečko. Nechce mi zobrať, ja to neviem prečítať, kámo. Nie som schopný dneska ráno to prečítať. Tak sa o to prestanem pokúšať a radšej sa poďme zahrať nejakú hru. Radšej sa poďme zahrať nejaký ten Gothic 2. Čo vy na to, priatelia? Taký dobrý, nie? Ja si aj mám PSD file pre tento screen, niekde v PC. No ja dúfam, ho mám tiež niekde, pretože po tých, 4 rokoch fakt nie som si úplne istý. Nie som si teda úplne istý, že kde by asi tak mohol byť, ale niekde by som ho mal mať. A či mám vôbec Photoshop, to je ďalšia dobrá otázka. Anyway. Hra je Gothic 2. Momentálne má 915 divákov na Twitchi. What the fuck? Čo Gothic 2 zažíva renesanciu práve na Twitchi, alebo to je taký evergreen? Uvidíme, aký veľký evergreen to je. Lebo známy mal tento istý live. Už sme sa o tom bavili, populár. Ja viem. Aktuálne mám na Gothic 2 nahratých 20 minút, ale to kvôli tomu, pretože som to troubleshootoval a musel som počas toho odbehnúť starať sa o dieťa, takže za to mám na Gothic 2 20 minút. Každopádne mám taký pocit, že ono to celkom bude revať, keď to zapnem, takže sorry za to. Ja to prípadne stíšim v momente cez Mixpult, ak sa bude dať. No čo? Jo, strašne dlho som nevedel vyriešiť, že mi to bežalo iba v okne. A test. Strašne dlho som nevedel vyriešiť, že mi to ide iba v okne a potom som nakoniec otvoril systém súbor a tam som našiel poznámku s full screenom a bolo to v pohode. Takže ak tak pozerám, tak Gothic nebeží v Game Capture, čo je celkom blbé, no. Čo je celkom blbé. Že to bude musieť streamovať na Display Capture. Ako dá sa, môžem si na to posvietiť trošku. Patensen, ďakujem krásne za 34. mesiac. Holy moly. Ďakujem. No dobré. Pozrime sa do nastavenia a trošku stížme tie pazvuky. No, nižšie efekty. Kámo, tá hudba mi príde, že takto stíšená na 10% je jediná požívateľná hlasitosť. Že to fakt reve jak blázon. Skúsime to takto a uvidíme čo a jak. Ešte som celkom zvedavý na hlasitosť dialógu. Možno, že to bude chcieť trošku fixovať. Pretože hlasitosť dialógu sa z nejakého dôvodu tuto nedá nastaviť. Neviem, pod čo to spadá, či pod hlasitosť efektov alebo hlasitosť hudby. Čau Balúna za dobré ránečko. Som docela zvedavý, kdy plánujú ten Gothic 1 remake. Už je to pár let, co dali ten tease a zistili, že by o to zájem byl. Samozrejme, že by o to bol záujem, ty vole. Môj najsledovanejší záznam streamu, obvykle, len aby ste vedeli, pre porovnanie, obvykle na zázname svojho streamu mám tak do 10 views. Proste niekto nestihol stream, chcel si ho pozrieť, tak si ho pozrie na YouTube, easy.
Na zázname z prvého Gothic 1 streamu mám 1000 plus views a pravidelne pribúdajú. Takže tak, no. Vzhľadom na to, že či by bolo Gothic 1 záujem, určite áno. A potom 3 najbližšie pod tým, ktoré sa doťahujú na Gothic, sú teda tie Alien Dark Descent, ktoré majú tak okolo 400 views. Gothic remake má výsť tento rok. No má 2024 je ohlásený. To áno. Nuž, vieš čo? Ja mám predsa len ešte to nastavenie zvuku a nechám tie efekty takto, trošku hlasnejšie. A tú hudbu trošku hlasnejšie a to potom prípadne stíšim, keď budem v hre. Prípadne si to trošku pofixujem na mixpulte, aj keď tým stíšim alerty, to nie je až taký problém. Ale to je jedna vec, čo som chcel poriešiť. A hádam, že by sme mohli urobiť ešte toto. Že zoberiem si kamerku, toto odomkneme kamerku, dáme ju sem hore, urobíme, že dáme ju tam, kde by som mal normálne, že game capture. Nie, kámo, nie, ja som to asi rozbil, oh shit. Chcel som toto, aby som nahodil ten chatbox. Uvidíme, či som to rozbil, alebo nie. Nie, asi nie, dobre, ok, v pohode. Ok, dobre, paráda. Dobre. Vyzerá, že to bude v pohode. A prečo ten chatbox je hentam? Prečo ten chatbox je hentam? Každopádne, série má to, že je ten chatbox hentam? Alebo ho tam proste nechám? To je otázka. Prečo je tam pre Krista pána? To je zaujímavé. Jo, a čo sa tu udialo? Dobre, už v pohode. Prečo by bol tam, ty vole? Ukáž mi to. No ty si pekný čurák teda. Kto poslal ten donate? Jednoječkový. Ďakujem krásne. Luboš Blaha je tvoj kamarát. Tvoj kamarát je to. Toto bude na first feel. V podstate, lebo ako hovorím, tak si nepamätám úplne. Nie, že úplne. Hral som to, keď vyšiel Gothic 2, čo bolo okolo toho roku 2002, alebo tak nejak. Takže v podstate to bude first feel. Ale ukáž mi, kámo, ja môžem takto presúvať ten chatbox. Tak to je celkom v pohode, kámo. Tak ja vás dám znova sem. Budete takto. A skúsime to, že ak to budeme feelovať. Dobre? Hej, prestaň utekať. Koľko riadkov má chatbox? Nie je obmedzený počtom správ. Ale chcelo by ho asi trošku vyššie zdvihnúť, lebo mám pocit, že je tam moc zarovnaný na ten spodok. Tak vieš čo, ja ho ešte raz odomknem. Ešte ho dám trošku takto sa mi to bude asi viacej páčiť. No a ukážte sa teraz. Je to takto lepšie, že? Ono, miznú tie správy po 15 sekundách, to je jediné nastavenie. Možno to ešte znížim, že aby mizli trošku rýchlejšie, len aby vyskočila správa, zmizla rovno do prdele. Musí tam byť ten chatbox? Kámo, neser ma, Paul. Neser ma s takouto otázkou. Vieš, koľko roboty je v tom debilnom chatboxe? Či tam musí byť? Čo sa spýta? Iufam, ďakujem krásne. Za 12 mesiac, ďakujem. Ten datadisk hru spíš kazí, ale lurkovať bude... Datadisku hru spíš kazí, ale lurkovať budú tak... Ja môžem pustiť aj pôvodnú hru. Keď je záujem o pôvodnú hru, ale nehral som nikdy tú Noc Havrana, takže ja by som si to skôr dal. No nastavil si to tak, aby si to stihol prečítať, ale ja nečítam z tej obrazovky pre Krista pána. Ja vás čítam normálne vo svojom čete. Ja vás nečítam tam, čo vy vidíte. To by bola blbosť, Peco. To by bola blbosť. Tak na aký kokot to tam je? To je, vieš kvôli čomu to tam je? Že keď hodím záznam na YouTube, tak tam nie je chat. A takto aspoň cez ten chatbox, že niektorí ľudia to písali, že áno, dívam sa na záznamy, ale nie je tam chat a neviem, na čo reaguješ. Takže kvôli tomu to tam je v prvom rade. Čau, alkoholik, nazdar, dobré ránko.
chat chýba, no vidíš to, že si to pochopil aj sám. Ja sa pýtam vážne, úprimne mi to príde ako klinec do oka, než bonus k sledovaniu. Berem toto ako spätnú väzbu. Uvidíme, možno ho vypnem, vieš, jak už vo viacerých veciach som mal hodiny, dni, týždne svoje roboty a potom som to nakoniec zabalil, pretože som sa hodnotil, že to nemá zmysel, ale zatiaľ to necháme tak. Akurát by som potreboval gombík na to, aby som ho mohol skrývať. Ako napríklad počas cinematiku, aby sa nezobrazoval. To by bolo nice, teraz ma to iba napadlo, ale neviem, či by som vedel taký gombík vytvoriť. But he paid a high price for it. Kokos, to je celkom geniálne riešenie, Poppy. Ale zase treba povedať, že ten chatbox mi nevadí ani pri tom cinematiku. Mne osobne teda. Nevidím smoothfacea. Nechcem zavádzať, vieš, jak. Dneska sa nehlasoval Beno kvôli tomu, že som sa rozhodol, že bude Gothic. Destroyed the barrier. But while all the other prisoners escaped, he remained behind in the rubble. It was I who dispatched him against the sleeper. Now it is I who brings him back from there. He is weak and has forgotten much. But he is alive. He's back. Prečo v lište streamu nie je posledný follower lomeno Dono? Kde? Pre Krista pána. Dobre, padla mi hra. Tak to je famózne, ty vole. To je úžasné. Dobre, nevadí. Ešte raz. Znova, ale lepšie. Aj boha. Kámo, nehovor mi. Nehovor mi, že to bude po tento... Ja môžem pauzovať. Kámo, ja môžem pauzovať intro. Toto je skvelé, kámo, pozri sa. Unpause. Pauza. Unpause. Pauza. Gothic, kámo, Gothic. Aj, bože môj, tak to je super fičúrka. Prečo by si chcel pauznúť intro? Chceš ho skipnúť, keď tak nie je pauznúť, ale budíš Joe Wood, ja vám do toho nebudem kecať. Chat vybiehajúci počas streamu na obraze je otras. Neviem, čo to je za vymoženosť, akurát to tak zavadzia. Ale ďalší človek, ktorému to tam zavadzia. Choďte sa sťažovať k Arcade Bullsovi, nech si to vypne. U mňa sa nesťažujte, ja som to nahodil iba dneska. Je to divné proste, mne to príde cool. Ale beriem. Ďalší, čo mi dal tento feedback. Zase je tá hudba nejak nahlas, že jo? Mešer, ďakujem za 28 mesiacov. Hello, Tere. Kámo, aj tuto pauzujem cinematik, ty vole. Ono to hádam beží vo VLCčku, alebo čo? Nemá to náhodou Arcade Bullsen, když přepne scénu? Jak to myslíš? A dobre, dá sa skipnúť, ok, perfektné. There you are again. I never thought the two of us would meet again. I feel like I spent 3 weeks lying under a load of rocks. Well, so you did. Only the magic within your armor kept you alive.
I had feared I might not be able to rescue you from the debris of the temple, but enough of that. You're here now. There's a new threat that we have to deal with. New threat feels good, man. Teda, čo to vidí oko moje. Gothic 2, ahoj borci, čau Eraser, nazdar. Třeba když zväčší webku, tak tam má chat. Nie. Nie. Lucky určite nie. Čo to? Čau, Trebík, nazdar. To začíname, kde skončila pôvodná hra. Áno, presne. Gothic 2 začína tam, kde skončila pôvodná hra. Doslova, keby si dával pozor pri Cinematiku Rezen, tak si to tam mohol vidieť, že náš predchádzajúci a zároveň súčasný hrdina zničil bariéru v prvej hre, ale zostal zasypaný podsúťou, no a Xardas ho odtiaľ museli vyhrabať, vieš, jak. Pôvodná jednotka, myslíš? Áno, to je to, čo myslel. Potrebuje remake Gothica 2 okamžite. No tak najskôr remake Gothica jednotky a až potom remake Gothica 2. To už radšej Valhallu, anebo i to KCD, i když to hraje Patrik. Ako čo? Ježiš, môžeme prestať dneska frflať, prosím, chat. Dneska už žiadne frflacie správy. Už ste sa vyfrflali dneska dosť. Už poďme byť iba pozitívni do konca streamu, jo? Čo vy na to, na tento môj návrh? Čau, Fligo. Nazdar, dobré ránečko. Fajn. Ale mám vo sebe ešte frflaciu energiu, ktorú niekde musím vybiť. Stále ani nemáme frfli emov, to je ďalšia vec, no. Nemáme veru. Nemáme. Gojira sa fláka. Ale čo? 10 kúskov, tak to júfam. Čím si to zaslúžilo? Zaslúžila moja maličkosť. Ďakujem ti za to. Júfam, ďakujem krásne, ďakujem. Za 10 gifted sabošov vidím, že Beno napríklad dostal. Feels good, man. Chat, vyhypujte ho poriadne, poďme. Hype emoty, poďte, hype emoty. Zaspamujte ten chat, využite ten chatbox, nech sa vidíte na skríne priamo. Eraser, ďakujem za 13. mesiac, ďakujem, dokonca ste odpali. To má poser, to je niečo, čo sa tu len tak nevidí. Ďakujem. Momentálne sme na 98 sabošov. Nice. Gothic 2 pre mature publikum. Hej, Fligo, ale o 3 menej zhruba a prejde ti to, takto ti to zmaže bot. Ale OK, Nightbota budem musieť vyňať. Nech Nightbota nepíše questionable judgment, stop spamming words, phrases, warning. To tam nemusí byť, hej. To ten chatbox nemusí brať, takže to budem musieť upraviť. Nightbot bude vyfiltrovaný. Ďakujem Ifam. Ešte raz krásne aj Eraser, takisto ďakujem za obnovenie predplatného. Ďakujem moc. Fuck you, Nightbot. Ako, hej. Eraser dal sub tu? Dal, no. Anyway, o jakém novém nebezpečí to mluvíš, Xardasi? Jsem byl pro další dávku KCD, když jsem se stal opět závislý přes víkend do Gojiry a tu se radši hraje nějaký Little Skyrim KCD. Ty vole, už som myslel, že sme skončili s týmito správami, Trebík. After the fall of the barrier and the banishment of the sleeper, Beliar's wrath has grown even greater. A mighty artifact, so it is written in the old scriptures, will be brought back to this world when the god of darkness sends his henchmen out to search. This search has long since begun. Beliar's henchmen are desecrating the oldest shrines of the gods. The guardians of these holy places have awakened, and their wrath makes the earth tremble. Every powerful magician on this island could sense this wrath. And some of them have certainly begun to face the threat. Jaký ten smash dostal? Rovno do ksichtu. You must become their ally. That's the only way to stop Beliar.
Ty si mal v plánu taký hardcore mode, nebo klasiku. Vieš čo, ja už si neviem veľmi predstaviť, že by som Kingdom Come Deliverance nehral na hardcore. Potom, čo som to jedenkrát prešiel na hardcore, už si nejak neviem predstaviť, že by som to hral na casual. Hrali ste o víkendu Valheim, nehrali sme Fligo. At least we have enough time now. I did it. The sleeper has been banned. You vanquished him, so much is true. But it's not within our power to stop the war that ensues now. With his final furious scream, the sleeper has set into movement the armies of darkness. Býval dobrým streamerem, pokud nespáchal ten najväčší zločin a nemluvil špatne o Homam trojke. His last order was Nikdy som nič zlé o Homam trojke nepovedal. all of them, even the dragons. dragons. They are creatures of an ancient power. I can sense their presence, even here. And they have gathered an entire army of lowly servant creatures around them. Where's this army now? The army is camped not far from here, in the Valley of Mines near Corinus, and they're getting ready to attack. We do not have much time left. Co budeme dělat? What can we do? This time we cannot handle it by ourselves. Only the power of Innos will help us against these dragons. A group of paladins is stationed in the city of Corinus, not far from here. They possess a powerful artifact No určite sa dám k could help us paladinom. to defeat the dragons. They call it the Eye of Innos. You need to get hold of this artifact. Tell the paladins about the threat. You must convince their leader to support us. And once you have talked to him, you need to find the artifact of Beliar. Čau, Rambo. It is the counterpiece to the Eye of Innos. It must not fall into the hands of evil. Co by sme delali? Dáme si jedno na rozmýšľanou, nebudem jak splašené konia, všechno promyslíme, presne tak to bude. Hlavne pokecáme s Xardasom, to je dôležité. What exactly is the Eye of Innos? It's an amulet. Legend has it that Innos himself was poured part of his power into this amulet. It will restore some of your lost strength and help us defeat the dragons. It also has some other hidden powers. I shall tell you more about that once the amulet is yours. Why would the paladins give me the Eye of Innos? Because you are the one who is destined to wear it. How can you claim to know that? There are a number of reasons. The most important being, you have defeated the sleeper. If you weren't a favorite of the gods, you'd be dead by now. Let's assume you're right and I'm destined to bear the Eye of Innos. How would the paladins know that's true? The eye itself chooses the one who may wear it. Once you get hold of it and put it on, the paladins cannot doubt your words any longer. Čau, Nihilus. Ty vole, co si to vyhrabal za špil? Kokos, vieš, koľko som to fixoval, Nihilus, aby to bežalo. A je tak prvá vec, čo sa mi stala, keď som to zapol, tak mi to padlo. Samozrejme, v rámci testingu všetko beží perfektne, keď už to vyfixujem, potom zapnem to prvýkrát na streame, bum, okamžite v cinematiku padne hra. How can I get to the city? Budeme musieť frekventovane The saveovať, no. city is large. Inej You cesty nie je to. cannot miss it, but watch out. The path to town is not without dangers, and you Čau, aren't Kiko. nearly as strong as you once were. Potrebuj zbrane. I need Daj mi gulomet. weapons. I can only give you whatever little I have here. Look around in my tower. Anything that looks useful to you, you can have. Cool, vyrazím hned. I'll be on my way as fast as I can. Good. And one more thing. Don't tell anyone that you've talked to me. Above all, don't tell any magician. Since I have gone into exile, the Circle of Fire has taken me for dead, and that's a good thing. Dobre. Čiže myšou nerobím absolútne vôbec nič v tejto reči. Ja si musím trošku ozriemiť ovládanie, pretože vôbec si to nepamätám z jednotky, ak sa ovláda Gothic. Takže VASD je pohyb, otočenie v pohode, útok, to je úkrok, Kvéčkom, Ečkom. Dá sa to aj zmeniť prípadne. Skok je altom, ste sa zbláznili. Čo sa robí spaceom? Tasenie zbrane je spaceom.
No tak to teda v žiadnom prípade nie je. Či? No altom nebudem skákať, kámo, na to si nezvyknem za celú hru. Skok by mal byť spaceom. Tasení zbrane. Čím je dobré dať tasenie zbrane? No vlastne presťahoval, vieš. Už si začínam spomínať. No. Jak to spravím? Plíženie by som chcel mať. X-kom teoreticky môže byť. Ale skôr by som dal asi CTRL. Čím sa robí CTRL? Čo sa robí CTRL teraz? Dáme CTRL. Úkrok vľavo. Nechá to na Qčku a Ečku, alebo si to radšej zmením na Ačko, Dčko. Ja som zvyknutý strafovať Ačkom, Dčkom. Ináč doporučujem popiči Gothic 2 mod The Chronicles of Myrtana, Archolos, vybalansovaný super príbeh. Ja viem, počul som o tom veľa, ale myslím, že to nemá češtinu, keď tak ma uved na pravú mieru Dixonovič. Vieš, ak uvidíme. Chcem si prejsť Gothic 2 najskôr a potom sa môžeme pustiť do Chronicles of Myrtana. Zbran sa nelipta si rukou, to je mind blown, kámo. Pomalá chúze shift, dobre to nevyužijem akože nikdy v podstate. Ak chcem mouse left, tasení zbrane mouse mid. Čo keby som dal tasenie na pravé myšítko? To by mohlo celkom byť, že? To by mohlo celkom aj byť, že vytasím pravým myšítkom. Skúsime a uvidíme. Takto. Úkrok vľavo. Dobre. Kámo, sa zaserem z tohto ovládania, no ale dobre, nevadí. Počkaj. Aha, takto, okej. Dobre, už sa do toho dostávam. Gothic 1 dohral, tak lepšiu dvojku dohraje, si myslím. No, ja si tiež myslím, že tak by to bolo správne. Who the fuck are you? Kámo, tu má akého kostli... Ja to iba akože ozdoba, hej? Som myslel, že to je nejaký jeho služobník Sardasov. Jeho polský dubbing, cez titulky pridali nedávno. Takže sú tam české titulky. OK, dobre, Dixanovič. Uvidíme, jak nás bude baviť Gothic 2, či ju dohrám a potom prípadne by som dal aj Chronicles of Myrtana, prečo nie? Čítky. Esence hojivé sily, 2 liečivé rostliny. Extrakt hojivé sily, 2 liečivé byliny. OK. Cool. Sounds good, man. Tak, hlavne mi ukáže, čo tu máš za zbrane, lebo ty vole, ja viem, to je posledná vec, čo si pamätám z Gothic 2, že vonku ma čakajú vlci, takže určite budem niečo potrebovať. By som im ukázal, že mám silné argumenty, promiň, sem si musel ešte zafrflať, ale tak čo, hraj si co chceš, když te to baví, ďakujem Trebík, ďakujem, že mi dovolíš hrať, čo ma baví, to je od teba veľmi pekné. Každopádne, táto mreža náhodou nejde nejak otvoriť. Chat, tí, čo sa vyznáte v Gothic 2, ide táto mreža otvoriť, aby som si zobral to, čo je v tej truhle. Na to určite potrebujem nejaký teleportačný spell. Ja poznám Xardasa, jak to tu má vymyslené. Jasne, ide, OK, jak to otvorím? Kde je gombajs na to, aby som to otvoril? Povedzte mi. Okamžitý backseat. Inak, čo sa týka hlasitosti, asi je to dobre nastavené, že asi som to dal správne, by som povedal, že som to slušne na krbu. Na krbu. A kdeže je krb? Tu je krb. Hej, bráško, vylezeš sem hore? Či ja si môžem maximálne tak zobrať klacek a to je celé. No good. What with? Slyším jen tebe, tak OK. Ale občas hovoria hlavná postava, prípadne boli tam dialógy, vieš, jak...
2 minúty v hre a už si pýta backseat. No a? Že aké by si ma nepoznal, kámo. No, som na krbe a nevidím, že by sa tu dalo niečo potlačiť. Come on. Come on. Ježiš, ale by som sa tak strašne túžil otáčať myšku. Aha, už som na to prišiel. Super. Tak ja som to kokos chat. Dík za backseat. Na toto by som v živote nedošiel sám, ale nakoniec som na to došiel. Ja by som sa tak strašne túžil otáčať myškou, ale on sa ide otáčať iba klávesnicou. Hovno. 20 zlata. A kde je nejaká super najlepšia sekačka v hre? Liečba lehkých zranení. Yes. Ohnivá kouzla, šúr. Tak to nebudem používať. Zapál sa. Nechcem sa zapalovať. Len furt stláčam Ečko. Keď chcem lootovať a Ečkom samozrejme nelootujem. Pretože v podstate nič sa tu nerobí myšou, len sekanica. Čo je to za emotikon, ten delfín? To máte z hype trainu, alebo čo? Tu ešte budeš mať niečo, Xarda, že? By som potreboval tvoje goodies. Ty vole, nehovor mi, že tu nemáš jedinú zbraň, čo by som si mohol zobrať. Hore vo veži isto niečo bude. Jak lopík do zákruty, nie? Jak keby išiel 150, pozeraj. Pozeraj, jak na to klopí. Moje? Všetko je moje. Tadiaľ sa môžem preletieť, keby bolo treba. Ja sám. Sú nejaké knížky, ale ja potrebujem sekačku, bráško. Kľúč. Tu bude sekačka v tej truhle. Čau, Palino. No nehovorím to. Jasné, že je tu sekačka. To si berem. Svetlo, paklíč. Dýka. No dobre, dýka lepšie ako nič. Môžem si ju nejak vybaviť. Takto. Veľký klacek, 10 zranenia, 5 zranenia. Motherfucker. Prečo je veľký klacek lepší ako... dýka? A jak sa to vybavuje? Dobre, už to mám. Dobre, môj klacek není. Jak sa útočí, prosím, pekne? Ja nemôžem máchať len tak sám od seba. No dobre, počkaj. To sa musím pozrieť do nastavení, lebo som sa chcel rozmáchnuť svojou novozískanou zbraňou a neviem, jak sa to robí. Akce je mouse left. Tak asi áno, že? Ľavá myška, dobre. Tak hádam ľavá myška. Lebo nemôžem z nejakého dôvodu len tak máchať na prázdno. Drž myš a skús Ježiš, jasné. Jo, na toto som už zabudol, na tento kombat, kámo. Chceme vôbec hrať Gothic 2, čo? Taká otázka. Na to som trošku pozabudol, že to takto funguje. Inak tá sa nemám aj jednotkou, takže to je v pohode. Na to som zvyknutejší. Pomodlíme sa soche Beliara. Počkaj, mám to robiť, či nemám to robiť? WTF, to čo je ten chat na screenu, mami som v telke, no presne kvôli tomu. Môžeš si prepnúť na Gothic 1 ovládanie alebo dať Gothic 2. No ja to mám asi na Gothic 1 ovládaní, že? Počkaj, ja neviem, či sa tuto actually chcem pomodliť. Sa trošku bojím modliť pri seche Beliara. Ovládaní. Implicitní alternatívní nastavení. Fú, je to ako mihotal obraz, tak mi až zle došlo. Ty si nejaký dneska citlivý, Balú, počúvaj. No a keby som dal alternatívne nastavenie, tak čo sa stane? Je to ovládanie lepšie? Moment, ono to motanie obrazu není baseline? Nie. Eraser, čo hovoríš? Čo je lepšie ovládanie? Nastaviť ovládanie na alternatívny. Nie som nejaký mekíš a ja občas tiež bývam. Kámo, cez víkend som bol strašný mekíš. Ale aspoň som bol produktívny. Dvojka má lepšie ovládanie. Takže alternatívne nastavenie je lepšie, hej. Takže dopredu otočiť Q a E, dobre, v pohode. Akce, left ctrl,
Boha. Mouse left to zostalo rovnaké, tasení zbrane je space. Stále je tu skok. A toto je takto, hej. No to sa toho teda moc nezmenilo, ty vole. To sa teda toho moc nezmenilo. Akurát dopredu, dozadu otočiť kurzor, úkrok, áno. Ale v tom prípade skok si dáme znova na space. Pomalá chôdze môže zostať, plížení bude CTRL. Akce je ľavé myšítko, no tak v podstate som nič nezmenil tým pádom. Tasení zbrane môžem dať pravým myšítkom a bude to aj jednotkou, mapa EM-kom. Dobre. Takže je to vlastne jedno. To ovládanie bude šitózne tak či tak. Ale každému sadne niečo iné, no tak toto je ten problém, každému sadne niečo iné. Ježišmária, budem s tým chvíľku bojovať, ale určite si zvyknem, však som šikovný chlapec. Tak, dobre, tu už je asi všetko. Niekto mi tu tvrdil, že hneď na začiatku dostajem nejakú super sekačku a to sa ukázalo byť nepravdou, pretože moja zbraň je klacek momentálne. Helldivers 2 nebude řešiť. S házom chcem skúsiť koop. Vieš čo, pozeral som, že či neviem schrasiť kľúč za free, ale neviem a stojí to 40 ečiek, takže som na vážkach, no, som na vážkach. Kdyby to ovládanie bylo zadarmo, nebo ti ho niekto predplatil, tak ho chválíš, no to jednoznačne, Davide. To je samo sebou, hádam. Dobre, čo tu ešte máme? Čaukové raz, nazdar. Toto je pochodeň. Zlato. Šúr, daj to sem. Daj mi to všetko. Prajem hodne úspechov v najťažšej challenge na CZSK Twitch scéne. Rozhrávať všetky videohry. Ďakujem raz. Roman, ďakujem za nájazd. Ďakujem. Môžem poprosiť nejakého moderátora, ktorého tu určite nemám, o shoutout pre Romana. Počkaj, však Poppy je moderátor. Aj Nihilus je moderátor, urobte shoutout. Chlapci, to zvládnete. Ja vám verím, moji moderátori, že to bude úspech. A beriem všetky pochodne. Xardas povedal, že si môžem zobrať všetko, čo tu má, takže ja to beriem doslovne. Keby som mohol, tak zoberiem aj tie regály. Keď budem veľký, budem moderátor. Dobre, peco. Tak už aby to bolo. Neznám komand. Napíšeš lomeno, shoutout, Roman Dragula. To nie je až také náročné. Do it, Nihilus. A on nemohol to mať všetko v bedničke poukladané. Tak to teraz tu musím sa pohybovať, aby som mu to všetko zobral. A ešte k tomu neviem, na čo sú tie... Opasek, ale hovno. Na čo je dobrý taký opasok? No pozri sa, jak si to zvládol. Dobrá práca, Nihilus. Dobrá práca. That's my boy. Ďakujem, Roman, ešte raz krásne za ten nájazd. Ráno som si užil svoj predstreamový čas u teba. Lomítko Sautau. Johnny, ďakujem za follow, ďakujem. Ešte jeden detail. Zdá sa mi, že tá hudba je teraz nejak moc potichu. Počujem ju tam občas, aby som ju tam chcel počuť častejšie. No, to je lepšie, o niečo. Nuž... Bola tam ešte jedna miestnosť? Nie, už tam nebola, dobré. Tak ideme do sveta a ideme vysvetliť vlkom, že máme silné argumenty a ešte test F5 je save. Jak je save? Okrem toho, že uložiť hru. Game 1, výborne. Ešte nejaký quick save by to chcelo, ale toho sa asi nedočkám. Tak, klacek do ruky a ide sa na to. No poď. Čo si zač? Ovečka. Na teba si trúfam, ovca. Netrafil som, nevadí. Hej, ovca, poď sem. Ja som s tebou ešte neskončil. Poď sem, ovca. Oh, shit. Vlk ju dorazil, to je môj kamoš, tento vlk.
Ty, ale nedodžuj ma. Nedodžuj... Nie! V žiadnom prípade ma nebí. Ešte horšie. Kristus na nebesiach. To je tedy mod Kýpo, když ani nezná komandy. A však musí sa naučiť, chápeš? On je modom ešte len 4 roky. To nie je dosť času. To nie je dosť času na to, aby vedel všetky komandy, jak fungujú. OK, let's go. Zatiaľ to vyzerá ako Kingdom Come Deliverance. S takou trošku Lidlovitejšou grafikou, že? Hej, už ti idem pomôcť, bráško. Není problém, spolu ich zvládneme. To je môj goblin, let's go. Let's go, to je môj kill, kámo, to je môj kill. One less monster around. Aj Kavalorn dostal jednu cesčuňu. To si berám. Tú sekeru. Bude určite dobrá weponka. No pozrime sa na to. Že 40 damage, 30 nemáš do síly. Ja mám iba 10 síly asi, že? Well, to je moja smola. Čau Sala Grampix, nazdar, dobré ránečko. Bad female, čau, dobré ránko. Veľký klacek. That's what she said. Hej, ale ja chcem polútiť. Mohol by som. Inak, predsa len sa vraciam asi k tomu, že to pôvodné nastavenie bolo lepšie. Že sa otáčam a nerobím úkroky. Ovládanie otočiť bude tak a toto bude tak a toto bude tak. Takže som to vlastne vrátil do toho pôvodného nastavenia, do toho implicitného. Čau, Mietkový, nazdar. Berem. V Gothicu nie je niečo ako nosnosť, že? Také tu ešte nepoznali v tej dobe, či áno? Berem aj veľký klacek. Veľký klacek už mám. Teda, mám ich viacej. Nothing to plunder. Nothing to plunder. To mám rád na Gothic 2. Zoberieš všetko. Ako hej, no. Je to cool. Hey! Problémy, bráško. Trouble? Damn. I don't know where they're all hiding. You kill one, and shortly afterwards they're all back again. Wait a moment. I know you. You're the fellow who was constantly baking arrows for me in the Valley of Mines. Na nič také si nevspomínam. Nikdy som nič nežobral. Oh, come on. Back then, in my hut outside the old camp, I taught you how to shoot a bow and how to sneak. Aha, na to si už spomínam. Ring a bell? Menuješ sa Kavalorn, že? Your name is Cavalorn, right? Ah, I see you haven't forgotten me after all we went through in the cursed colony. Where are you heading? Do boha. Idem do boha, Kavalorn. Spadky do Hornického údolí. Back to the Valley of Mines. Really? I wish I could follow you, but I have to finish my duties here first. When you're in the Valley of Mines, could you please look around and see if my old hut is still standing? I'd like to return there one day. Zaujímavé brnení. Už nepatríš ke stínům. Interesting armor you're wearing. Don't you belong to the shadows anymore? Shadows? They haven't existed since the fall of the barrier. The moment we could finally leave the Valley of Mines, there was no reason for me to stick with them. Now I work for the water mages. I belong to the Ring of Water. Co ďalej mágové vody? Pijú vodu celý deň? Tá hra je doslova tak stará ako Morrowind. Fakt? Gothic 2 je rovnako starý ako Morrowind, kámo. V mojej hlave Morrowind je extrémne starý, ale treba povedať, že Morrowind mal na svoju dobu absolútne spektakulárnu grafiku. Morrowind bol krásny. Doslova by som povedal,
že Morrowind grafika je celkom uchádzajúca ešte aj v dnešnej dobe. Má to samozrejme tie svoje problémy už, ako grafika z tej doby má problémy v dnešnej dobe, že tie textúry sú občas strašne ploché a že veci sú hranaté a podobne, aj ksichty sú trošku hranaté v tej reále. Je to inak celkom pekná štilizovaná grafika aj na dnešnú dobu. Maximálne rok rozdiel, viac nie. Maybe. Ďalší ukázka toho, jak mediocre Bethesda je. Počkaj, ako v čom teraz konkrétne? Však Bethesda robila vôbec Morrowind. Ja nevím, mne sa teda nikdy Morrowind ani Oblivion nelíbili. Oblivion má ale inú štilistiku ako Morrowind. Oblivion išiel strašne do realizmu. Morrowind nie je taký realistický ako Oblivion. Toto je iná hra. Píše sa rok 2002, Windows 95. Nie, to už každý frčal, kámo. To už každý frčal, hádam, na XPčkách v 2002. Jak Bethesda, snad Microsoft, nie? Are you guys mad or what? 2002 Windows 9. Tiež sa mi to nejak nezdá. What are the water mages doing now? They're up to something big. It has to do with an unknown region. Robila to Bethesda, hej? An unknown region? Where is it supposed to be? I can't tell you more. A tak vlastne Microsoft, keď už v roku 2024 vlastní Bethesdu Microsoft. Tell me more about the Ring of Water. I'm not really allowed to talk about it. All I can do is send you to Vatras. He is the representative of the water mages in Corinus. Vatras bol aj v tomto, v Babylon 5. Maybe he'll take you on as one of us. We urgently need more good people. Prosím ťa, s ním sa nebav, tomu řekne, že má peknú holku a on z princípu řekne, že je hnusná jak prdel, zasloužili ho B-worda. Hovoríš o Nihilusovi, predpokladám. Kde Slovenčina? Kokos, nechcel by si moc koveraz. Ako každý měl XP v tom roce, už niekto je má i dneska. Ako XPčko záložné, vieš, ako sa vždycky hodí. Morrowind vyšiel ten samý rok, co Gothic 2. Nice, big beat, nice. Ja sa bojím toho ovládania v tejto hre a hitboxov. Ja tiež, ale nejak sa s tým popasujem. Popasoval som sa s jednotkou, tak v dvojke to hádam zvládnem. Weren't you and your people enemies of the water mages back then? Those crazy old days are over. There isn't any more new camp or old camp. Now that the penal colony no longer exists, everyone is on his own. Most of us former prisoners are still being hunted. The water mages were able to get my sentence commuted, and now I can move about freely. Cudzopasnik na miléniách XP určite nie v tej dobe, lebo si to bolo druhým rokom vonku, ale tak zmrvené jak svinia, až Service Pack 2 ho ako tak dal do poriadku. Ja viem, že svojho času sme nahádzovali Service Pack 2, takže som asi frčal na starých XPčkách so Service Pack 1. Fligo. Actually. A viem, že Service Pack 2 bol pogózny, no. To sa všetci tešili, že vyšiel. I'm sitting tight. If it hadn't been for these damn bandits, I wouldn't be here. Co banditi? What was that about bandits? Have you slept through the last few weeks? Huh? I'm talking about all the riffraff from the penal colony that are making themselves at home here in the area, plundering and murdering for all they're worth. I guess I'm lucky they didn't kill me. I let down my guard for one moment, and they clubbed me from behind. No idea how I'll get all my stuff back now. Bol aj Service Pack 3, Balu, ale ten vyšiel niekedy v tom období, ak už sa chystala Vista. A Vistu som ja skipoval, ja som si potom už frčal radšej na tých XPčkách. Až kým neprišiel ďalší Windows, ktorý sa volal... Kámo, čo bolo po Vistách? Kristove rany. Ja som úplne prispatý. Sedmička, samozrejme, bubu. Ja osobne som prešiel z milénia až pri Service Pack 3. No, Simon, ďakujem za follow, ďakujem. Vista zústal v našich srdcích pouze ako meme a to je pravda. No, ja som skipoval Vistu, ja som nikdy nerobil s Vistou. Som skočil z XPčiek na sedmičky a to som asi urobil dobre. Vistu som preskočil, to bolo hnoj podľa mňa, 7 potom priamo 10 na 11. Ešte stále frčím na Windows 10 teraz, na služobnom počítači mám 11 a dá sa na to zvyknúť, je Windows 11 je v pohode, ale 10 tiež boli podarený Windows. Ja som tiež preskočil na osobnom PC Vistu.
No jo, no. Ja vystiel a do dneška nechápu ten hate na ne. OK, byli náročne hardware, alebo XP, bylo to UI, slušný upgrade. Ako, ja som mal rád XP-čkové UI, aj keď s dnešnou optikou treba povedať, že to bolo také Fortniteovské. To bol, XP-čko boli taký Fortniteovský Windows proste, s tým zeleným start buttonom a týmito vecami. Windows 11 mi odpálil touchpad na notebooku, nedá sa mi nijak tam dať ten driver, ani za boha. No, nie som odborník na hardware, takže ja ti s tým veľmi nepomôžem, ale možno tu na niekoho narazíš, kto ti poradí. Vystajenece ako TED 11, tu taký každej skipuje. No ono... Trebárs na služobných kompoch sme to mali povinné a tipujem, že je iba otázkou času, kedy ťa aj tvoj Windows 10 donúti upgradenúť na 11. Či sa ti to bude ľúbiť alebo nie. Proste máš desinu LOL, ty máš legálnu desinu, tak tu máš 11 LOL. Čakám takýto update každú chvíľu. Windows 11 je zas taký shit. Pre mňa toľko vecí nepochopiteľných a to nehovorím o nastaveniach. Ako... Mne sa najviac nelúbi to, že keď si nainštaluješ čerstvú 11, tak ti to jebne tú lištu do stredu, ale to sa dá za 5 sekúnd, to máš upravené tak, aby to bolo ako na desine, takže to je v pohode. Tento rok má byť 12, hovno, fakt. Podpora Windows 10 končí budúci rok v říjnu, no jo, tak potom, až potom. Užívateľsky bolo viac friendly desina. Ono, je to o zvyku zase. Je to o zvyku, na všetko si zvykneš. Keby najskôr vyšla 11, akože kebyže featurey, ktoré sú v 11, vyjdú skore ako v desine, tak zase bude každý frflať na desinu, si myslím. Lebo technicky medzi tým nie je až taký rozdiel, by som povedal. You were robbed by the bandits? Yes, they beat me down and tossed me to the goblins for lunch. It was damned important stuff. A letter and all my money. I absolutely have to get it back. But without someone to watch my back, I'm not going back there. That cowardly rabble. Mene sa nastavení přes dlaždice, ešte, že si to DF6 zobrazí ve starém zobrazení ako v XP. No tak ako customizácia je dôležitá. To by malo byť pri každom Windowse, nech sa vieš vrátiť do tých pôvodných. Tak ako si na to bol zvyknutý, keď s tým máš problém. Ja som si upravil na oknách 11, že keď klikneš pravým, tak to nemusíš furt rozbalovať tú ponuku a je to ako po starom. To neviem, že je ináč. Can I help you with the bandits? Maybe. But as scrawny as you look, you surely haven't held a proper sword in your hand for weeks. Well, I don't have any choice but to take your offer. My time is running out. So, pay attention. Down this path here, you'll find one of those filthy holes in the ground that bandits like to hide in. The fellows there are the same ones who stole my stuff. Let me know when you're ready, and we'll nab the rabble. Môžem to spraviť tak, že s ním pôjdem zabiť tých flákačov a on urobí všetku robotu a ja sa iba zoveziem spolu s ním, že? A keď by asi bolo lepšie, aby som pobral XP odtiaľ. Lebo ak im nedám ja tie killy, tak žiadne XP nedostanem. Potrebujem lepší I vybavenie. need better equipment. Those swine haven't left me much. I can give you a wolf knife. A voči nůžku. You call that a knife? But what about healing? I still have 2 healing potions here. Interested? Sure, give him here. Nice, dobre. A nepôjdeme nikoho zabíjať momentálne, pretože tu na seba najskôr potrebujem nahodiť ten vlčí nůž. Môžem ho vôbec použiť? Zranení 30 to má skoro toľko ako tá sekerečka. Kámo, cena 350, no dobre, no. Bonus k jednoručným zbrajem, no dobre teda. Ja som to jítol na zem. Prosím, zdvihni ho. Kámo, jak som to vôbec vyhodil? To by som rád vedel, jak som zahodil ten nôž. V originále Gothic 2 si musel mlátiť klackem, žiadny nožík pro tebe. Kámo, ja sa pripravím, pozri sa. Vyskúšame to minimálne, aspoň bude Clown Fiesta. Čo vy na to chat? Ja si to savenem, samozrejme. Tak. Ešte, že som mu povedal, že potrebujem lepší equipment, ináč by som vočí nožík nedostal. A poďme ich skúsiť. Let's mix it up with those guys. Sure thing. Just keep my back clear. Budem, ale aj tak si nesmrteľný, takže ich aj tak či tak vymlátiš sám. Dáme nejaká bednička ináč, na ktorú som sa ani nepozrel. Ale je hodne krátky, budeš musieť byť blízko, to zvládnem.
Pozri sa. Pozri sa. You deserve that. Nice. Nice. There we go. A ešte som dostal aj rapier z neho. Veľký klace. Kámo, ty mi ho nelútuj, to bol môj kill. Poor sucker. You don't even have any gold on you. No nie, lebo som ho lútol. Šink, šink. No a len tak mimochodom, ten rapier je ako veľmi dobrá zbraň. Kámo, ten je ešte lepší. Ten meč. Ale na to určite nemám obratnosť. Jasné, že nie. Jasné, že nie. Tak som stuck s týmto vlčím nožíkom, ale to je v pohode. Dobrá starting weaponka. Určite lepšia ako klacek. No Aha, my ideme ďalej, hej. Inak priebežný se... Jak beží v základe dozadu, pozeraj na ňo. Ježiš, to je fucking hilarious, táto hra. Obratnosť je bohužiaľ úplne na prd, stejne ako v základných hře. No, on treba maxovať. Ježiši Kriste, jak na mňa nabehli. Jak nadržané zajačíky. A ja dostávam XP, keď on ich zabíja, okej, daj im. Ale ja prispejem. Prispejem svojou troškou k fajtu. Strašne ich poriešil. You poor sucker. You don't even have any gold on. So, that's done. Ha! They shouldn't have messed with me. Kámo, jak ťa vôbec prepadli, keď si ich one-shotoval, mi povedz. I've lost too much time already. What sort of mission? Yeah. First I have to get into the city, and then later... I don't know how I'm going to get all that done in time. What about me? Why not? You could take the letter into the city. Then I'll have a bit more time to take care of my equipment. One of the bandits must have the letter in his pocket. Take it to Vatras, the water mage in the city. You'll find him in the temple of Adenos. He preaches there all day. Tell him that I wasn't able to get it done. And if he asks where I am, just tell him I'm already on my way to the meeting point. Sú nejaké míličkové zbrane, ktoré tiež potrebujú obratnosť? First buy some decent clothes from the farmers. Otherwise, you may be taken for a bandit. Here's a couple of coins. Kámo, on mi dal ešte peniaze. Najlepší týpek, tento Calvadorn. Kámo, on mi dal zbraň, dal mi healové lektvary, dal mi quest, kde všetkých vymlátil a ja som za to dostal XP. A dal mi ešte aj zbraň. Kámo, who's not favorite guy is this guy? Je to borec, je to strašný borec. Ešte ma nenaučí niečo za free, už to vidím. Sure. You know that. Man, they really took a lot out of you. You can't remember anything at all, can you? Chci sa naučiť tvoje schopnosti. Tvoje schopnosti. Tvoja duša bude moja. Sure. What do you want to know? Jednoručné zbrane plus 5. Asi aj tak nemám body na to, že? Jednoručné zbrane. Obojručné zbrane sú aj tak lepšie, ale na to potrebuješ jednoručné zbrane, tuším, vytrénovať, aby si mohol používať obojručné zbrane. Áno, ale tam je práve ten problém, že kryty pořád scalují se sílou, strašne bullshit. Come back when you have more experience. Musím dať level up najskôr, chápem. Plížení. Ale nemám stále bodajsky na to. Už rastieme. Poke tasty. Brago. Iron Brago. Mám ten dopis. Bráško, mám ten dopis, čo si mi hovoril, že mám nájsť. Čo s tým dopisom teraz? Kde vôbec je? A prečo nemám nasadený tento opasok? Bonus síly, kámo. Ja som ho nemal celý čas nasadený. Táto, čo som za PPGáša? Táto správa byla pečlivé zapečetená, tak ju pečlivo odpečatíme. Vážení Vatrasi, už víme, jak dosáhnout portálu. Menil si pravdu, jsou tam znaky uctívačů Adanose. Chci tě požádat, aby zkontroloval mé poznámky a to, co jsem našel. Nikdy jsem neviděl takové kameny. Země se třese bez nějakého důvodu. Předpokládám, že brzy zjistíme príčinu. Ornament, ktorý som našiel, to tam bolo napísané tiež čot. Ornament, ktorý som našiel, mne má väčší význam, než sme mu prvne dávali. Zdá sa, že je to artefakt klíč, ale není kompletní. Musíme to studovať dôkladnej. Pošli nám sem niekoho z kruhu vody a pokud možno, neposílej kavalorna. Už som ho poučil, aby ten dopis doručil tobie. Myslím, že už pro nás udelal dosť. Doufám, že som udelal správnu vec. Saturas. Saturas, to meno poznám z jednotky, že? Saturas bol týpek, s ktorým
s ktorým si chilloval v jednotke, to bol šéf mágov vody, tuším. Kavalón, prosím ťa, stop, help me. Ja to dohrám, proste, bez teba, lol. Nie. Nie, nech mi pomáha, čo sa dá. Aha, šípajzík a lučajzík. Požadovaná obratnosť 10, to by som mal mať, že? Toľkú obratnosť. A kámo, trošku, keby to menu bolo aspoň trošku logicky spravené, to by bolo výborné, ale to mám asi smolu, keď chcem niečo také. Si tiež musím vybaviť tie šípy, asi nie. Dobre, tak mám aj lučík. Tuto by som mohol drichmušať, keby som chcel. Tuto je obrázok toho, ako ja neviem, Gomez, alebo kto sa bije s nejakou harpiou, aj si. Môžu som to dokonca ja. Kavalón, super týpek, nejak som to nepochopil v tom dopise, prečo tam žiadali Vatrasa, aby posielal niekoho iného ako Kavalórna. Akože už to spravil Kavalórn príliš veľa a treba dať úlohy aj niekomu inému, alebo Kavalórn je akože nejaký darebák v skutočnosti. Kavalórn, ešte som s tebou chcel pokecať, lebo som našiel ten dopis, by the way. A písali tam o tebe. Hey! A dobre, už s ním nemôžem kecať. Noted. Dobre, tak ide sa do mesta. A budem si vykračovať ako gentleman, nebudem sa nikam ponáhľať. Ideme pekne takže ono sa dá ovládať tú hru aj myšou, akurát, že myš registruje ten pohyb podstatne slabšie ako tieto smerové šípky. Dobre teda. Ale už sa dostávam do toho ovládania. Nie je to taký problém sa preorientovať. Na ten fight to bude trošku horšie, hej. S tým fightom to bude trošku horšie. No poď do mňa. Poď do mňa, ty lušta. A ja som ho mohol ináč aj ustrieľať, keď sme pri tom. Ty vole, a prvý hit bol jeho. Ty mŕtka jedna. Ja som to nemal savenuté. Nejde nastaviť väčší citlivosť myši, to je v pohode. Dobre je to, jak to je, ale to, že som si to nesavol, to som neurobil zrovna najlepšie, hej. To som neurobil zrovna najlepšie. Som si to saveol iba po tom prvom týpkovi, ktorého sme zabili, že? Tak dokonca ani po ňom som si to nesavol. Dobre, píšem si to do svojho neviditeľného diára, saveuj si to pravidelne. Každá šípka je iný útok, ja viem. Let's mix it up with those guys. Sure thing. Just keep my back clear, okay? Keep my back they're in for clear, a nasty surprise. tvoj ruksak bude čistý. Citlivosť myši vždy zvyšuje v nastavení prímo ve složce, kde je nainstalovaný Gothic, môžeš pak dať väčší limity než ve hře. Ja to nechám tak. Ty vole, on ho vypol na ranu. Alright. Tak dobre, tak ja berem veľký klacek. Kámo, ty si ho ani nelútneš, svoj vlastný kill. Dobre, ja ho v kľude môžem nechať, nech vypráska, pretože vidím, že to má pod kontrolou celé. Ja pobežím len za ním a nebudem riskovať svoj drahocenný život. Tak, daj im. Ja chcem vidieť naskakovať tie expáče. Bráško. Kde sú moje expy? To je ono, daj im. Tak ale zabiješ ho už. Nothing to be had there. No poďme, tak ale neflákaj sa, Kavalón, daj mu. Ty vole, oni jak sa kajtujú, pozeraj na to. Oni sa tu obiehajú, vôbec sa netrieskajú do fejsu. Behajú a máchajú rukami, kámo. To je golden. To je fakt golden. Počkaj, ja ti pomôžem trošku. Kámo, môj kill. Musel som ti proste pomôcť, Kavalón. Musel som ti pomôcť. So, that's done. Ha! They shouldn't have messed with me. Then I can súbojový systém lepšie ako v KCD, to by som netvrdil. Salagrampix, ja mám rád súbojový systém v KCDčku. Len aby bol trošku dizajnovaný aj na group fighty, ani len na 1v1. Nohavice majú širší než ABBA. Sa nosili zvony v tej dobe, chápeš? You could take the letter into the city. Then I'll have a bit more time to take care of my equipment. One of the bandits must have the letter. To už sme kecali, to už nepotrebujem vedieť. Môžeš ma niečo naučiť, nič ma nenaučíš aj tak, ale to je v pohode. To vôbec neprekáža. Hřeby pobytý ký.
Ten potrebuje čo? Ten potrebuje 10 sily. Má lepší range určite, ale... Vieš čo, ja ho použijem kvôli tomu lepšiemu rangeu. Lebo zase ma dojebe vlk. Ja už to poznám, už viem, jak to chodí. Tak, do píšťok si tiež prečítame. Tak, čo tu máme za dopíšťoky? Správa, toto som aj nečítal predtým. Zastav každého muže, ktorý prichází z hor, jestli na nej narazíš, pak. To bude nejspíš náš starý známy, dej si pozor, ať mu nenaletíš, je to nebezpečný čarodej. Buď stále ve střehu, to asi myslí Xardasa. Je možné, že se s ním spojí ten chlápek, co ho hledáme. Spolu s tím dopisem ti posílám 30 zlaťáků, dalších 30 dostane ten, kdo toho chlapa zabije. Jeho hlavu dones do starého dolu ústatku. Jasne, tak to sa nestane. Správa o hledaném. To je môj portrét údajne, kámo, čo je to za prasací rypák, čo mám na hlave. To som komu čo spravil, že mám takýto rypák. Ty vole, ten sa vôbec nepodobá na môj nožtek. Môj krásny zlomený nožtek. To je fešák. Tu zalepenú správu ti dal Xardas, nie? To by som neotváral. Ok, dobre, tak ju nechám neotvorené. Tak som ju čítal predtým a teraz si to savnem. Poďte sa chat. Pozrite sa, co by dub sme boli naspäť. Akože easy, vôbec nevadí, že som to nesavoval predtým. Teraz som už napravil svoj transgression, takže sme v pohode úplne. A tuto si vybavím aj tento lúčík a toho vlčka skúsim radšej zastreliť. To bude rozumnejšie. Ako sa tam s ním pasovať. Pasovať sa s ním budem, keď príde blízko. To znie ako dobrý nápad. Nothing there. Nothing there. Dobre, ide sa na to. Mám chuť na zabíjanie vlkov. A žutie žuvačky. A žuvačku som už vyžužlal. Tak mohol by som si to aj savenúť. Maybe. Mohol by som si to savenúť a mohol by som sa healnúť. To sú dve veci, ktoré by som mohol spraviť. Tak. Uložiť hru, tak. Vlčí mláde. Kámo, mňa normálne dojebalo vlčí mláde. Je toto normálne? Ty, a jak sa strieľa z toho luku vlastne? Aha, takto. Hej, môže sa nehýbať vlk, aby som ťa mohol aj trafiť? Ja nie som schopný do neho... Ja nie som schopný ho trafiť. Is this real life? Musím ísť trošku bližšie. Ja ho proste netrafím. Kámo, však strieľam rovno do neho, tak prečo ho netriafa? No mne doslova dojdú všetky šípy, kým ho trafím konečne. What? Ja som ho vypol jednou ťapkanicou. Jak som doslova nechápem. Ten vlčí bazmek má väčší damage ako tento pobíjaný key. A doslova ma vyriešil to mláďa, keď by som ho proste zabil na ranu. The hell is going on? Bol to critical? Ja som asi dal critical, že teraz? OK, to dáva zmysel, dobre. Tak to je save hodné v tom prípade. Sice som dostal prvú ranu, ale nevadí. To vôbec nevadí. Voda... Zlato, borúky. Je to v poriadku, že kradnem z oltára? To je úplne v poriadku, že chat. Nikomu toto nebude chýbať. Inosová socha. Teraz sa už nevlní obraz. By ma zaujímalo, že či pri tej... Belial, Inosi, ďakuje za tú modlitbu, to je od neho pekné, že poďakoval. By ma zaujímalo, že keby som sa pri tej Belial... Belialúrovej, kámo, ja neviem, jak sa volá ten týpek. Keby som sa pri nej pomodlil, že či sa niečo stane. Oh shit. To sa mi asi nebude páčiť, že? Keď na mňa nabehnú všetky tie muchy. A už ide mucha. Hej, nedodžuj ma mucha. Come on, prestaň ma dodžovať. Krvavého mucha. Nie, ich je veľa. Pomoc! Ja som skoro dead. Kámo, čo mám robiť? Ja ich nevypnem. Oni sú moc husté na mňa. Ešte by aj behajú zimomriavky z toho, z debilných múch. Oh Jesus, neznášam takýchto enemákov. To je efekt prokletí. What? Fakt? Robíš si zo mňa srandičky?
Ufam, alebo to úplne smrteľne vážne. Všichni sú mŕtvi, Dave, no hlavne ja som mŕtvý, to je ten problém. Ako... asi ich nejdem bastatovať, asi ich radšej nebudem otravovať. Tieto muche. Tuto pánov vlkov asi tiež radšej nebudem otravovať, asi radšej bežím rovno do mesta. Ja sa totiž to mierne bojím, že by som zhebol a myslím si, že sa bojím správne. Who the fuck are you? Pomoc! Pomoc! Ježiš, ešte aj goblin ma naháňa. Daj mu! Ježiš, chrbtom mu asi úplne damage nedám. Tak. Aspoň 30 XP. Lepšie ako druhotom do oka. Who do we have here? You're on your way to the city. Am I not right? Maybe. You look like a fugitive. All fugitives are headed for the city. You could even be a former convict for the mining colony. I don't care where you come from, but I believe I have an interesting offer for you. Killujú ťa ako mňa vo Valheime a tam mám samé mŕtvoly po mampe, ako si sa im nechcem miznúť. Unlucky, Fligo, unlucky. What do you have to offer? The way you look, the guards will never let you into the city. I can help you get into the city. I have here a small piece of paper with the royal seal and the governor's signature. A pass. With this scrap of paper in your pocket, you can run about as raggedly as you please, and the guards will leave you alone. Interested? No tomu ver. V tom musí byť nejaký háček. There must be a catch to this. No catch. You will merely owe me a favor. To sa mi až tak nepozdáva. Jak si dostaneš do mesta ty? How will you get into town? The guards know me. I will simply tell them that I have lost my pass. Mám od neho zobrať ten papierčet. Vie mi tuto nejaký backseater poradiť, že nechcem mu dlžať toto láskavosť. Radšej by som mu nikomu nič nedlžal. Akurát neviem, že či sa potom dostanem do mesta. Keď nebudem mať priepustku. Jasné, takže mám si od neho zobrať ten papier. Ne, nech si ten papír. Nič hrozné, akurát napráskaš jednu pani. Je viac možností, nemusíš, okej, ja nechcem ten papier. Nechcem nikoho práskať. Now, keep your paper. I seem to have misjudged you, huh? Well, do you want something else? Can I interest you in my wares? Odporúčam iným spôsobom. Rozhodol som sa ísť do toho iným spôsobom. Ukáž mi své Show me zboží. your wares. Bra. Take your pick. Dobre, čo máš zaujímavé? Máš tu, že dlouhý meč. Dlouhá noc, ty a ja na 100krát. Ale za to, na to treba 85 sily, tak to asi ťažko. Pirátska šavle 60, halapart na 55. Kvalitný krátký meč 25 a ani na jedno z toho nemám. Aj keď toto by som eventually mohol kvalitný krátky meč používať. Akurát, že je krátky a ja mám hřeby pobytou palici, ktorá nie je až tak zlá. Moja je tiež hřeby pobytá palice, že? Dobre, ten vlčí nůž mu asi za 53. Dobre, no. Ja ti to predám. Ja ti to predám a predám aj túto pálku. Tak, to všetko predáme. Tak, aj díky predáme, čo by nie. Aj sekerečku predáme. Aj mečíky, všetko mu predám, kámo. Čo len vie kúpiť, tak tomu všetko predám. Mám 3 šípy ešte, mám tu chlebík. Kde haz? Dokončil som tréning v Helldivers, môžeme hrať. Si to kúpil za 40 ečiek, Peco. Bohatý divák tento Peco. Si len tak kúpuje hry za 40 ečiek. Ja som doslova, kámo, pozeral celý víkend na ten War Tales a hovorím si, že kámo, ja za to nedám 35 ečiek. To není šanca. Tak drahé videohry a ty tuto... dohratý tutoriál. Let's go. 40 ečiek mínus. Dobre. Stará kamení deska. Tu predám tiež. Kámo, neviem, či som mal predávať tú kamennú dosku, ale každopádne som ju predal. Za koľko by mi ju predal naspäť? Za 5. Businessman. Musím ísť. I've gotta go. Suit yourself. Jo, ale samozrejme to tu lútnem ešte. Nenechám tu predsa veľké klácky len tak váľať na zemi.
A ani druhé veľké klacky. Tak to si berem. Vlčí mláde masko. Ja si kúpil Spyra za 13 eur. Tak aspoň za 13 eur. Aspoň si za to nevyvalil až tak veľa peniaze. Ja som celý čas na sebe nemal ten pasok zase oblečený. Seriózne by som to mal savenúť, keď už ho mám oblečený. 37. Keď by 37 boli moje top výdavky. Chápem, Peco. S rodinou je to náročné. Ja chcem si kúpiť lepšiu sekačku hneď teraz na začiatku. Ja asi ani veľmi nie, či. A kadiaľ je cesta? Ježiš, tam sú múche zase. Motherfucking múche. Kamenná deska, nebyla to tá vec, co ti pridáva staty. Oh shit. Dobre, potrebujem naspäť svoju kamennú dosku, bráško. Potrebujem aj tieto borúky. Hey. Takže som prišiel efektívne o 4 zlaťáky, pretože si chcem kúpiť svoju kamennú dosku naspäť. Gimme. I've gotta go. Suit yourself. Dobre. A jak mi pridá kamenná doska nejaké staty? I can't read that. Nemôžem to prečítať. To som ale dopadol. Dá sa odzoomovať kamera. To Popolvár má takto rád, keď je to odzoomované. Alebo môžeme prizoomovať. A F-ko môžem dať pohľad z prvej osoby. Fuck je, kámo. To je určite úplne hrateľné, takto z pohľadu z prvej osoby. To je noc havraná? Áno, kotel, je to noc havraná. Čo je toto tuto? Toto tiež vyzerá ako... No, vyzerá to ako nejaká farma. Je tu nejaký blbeček s ovečkami. Kámo, môžem ti vytrieskať ovečky? Teda, tak som to nemyslel, či ako vy ste to pochopili. You can be glad you didn't come by here 3 weeks ago. We would have taken you for an escaped convict. And we made short work of those. You look completely done in. What do you want here? Dobrý deň, posielam zálohu faktúru za materiál 600 ečiek. Dobrý deň, posielam, prosím, uhráte poistku za auto do marca 550. Dobrý deň, ďalšia splátka dovolenky vo výške 2800 eur je splatná do marca. No dobre, tak akože si urobil radosť ešte za 37 ečiek, ale vieš, ako 37 ečiek mať a 37 ečiek nemať je 74 ečiek rozdiel. Ja to nedávno taky dohral, tak sa teším, jak budeš trpieť. Kotel nebudem, budem si to užívať. 37 za zábavu som ochotný dať, chápem to, Peco, za to. Splátka dovolenky za 2800 je celkom úlet. No, ja už tiež mám letnú dovolenku zaplatenú, to nechcete vedieť, koľko bolo. Zahúčal. Horá, mne přebadli bandité. I was attacked by bandits in the mountains. Those filthy rabble. They were probably the same bastards who took one of our sheep last night. You had terrific luck. Most people don't get away alive. Ti bandity už vám nebudú delať žiadne problémy. Those bandits won't trouble you anymore. Z expy za nič, pozerá na to ešte, že som s ním išiel pokecať. They picked a fight with the wrong guy. Thank Innos. Here, it isn't much, but I want you to have it. I'll tell the others about this. I'm on my way to town. The way you look, you'll have to bribe the guards to get in. And you have to know what they want to hear. And that would be? Well, for example, that you're from Lobart's farm and want to go to... Nice. Tak nepotrebujem žiadny papier na to, aby som sa dostal do mesta. You don't look like a farmer. I see. I need better equipment. I can imagine. But I tell you right now, we don't have anything to give away. If you can pay for what you want, Lobart will sell you something. Otherwise, go to him and ask him if he has work for you. Nice. Then I do Lobarta. Where can I find Lobart? Well, on the farm, of course. The farm belongs to him. To máš pojebané Turecko, my ideme do pojebaného Grécka, to je niečo ako pojebané Turecko. Akurát trošku drahšie. There's another of those scummy beasts. Scummy beasts? Kámo, myslíš svoje ovce? Ja môžem nahádzať na kredenctovým ovciam, keby chceli. Proti ovciam mi to ide, keď sa nebránia. Grécko je drahšie? No však hovorím, že je to ako Turecko, len drahšie. Inak je to doslova to isté. A tak to máš ultra all inclusive, nie? Nie je to úplne ultra all inclusive, lebo v ultra all inclusive môžeš chlastať hociaký chlast. Tuto v all inclusive našom máš chlast, ktorý majú na menu. Proste nemôžeš im vypiť bar. Máš tam tie miešané drinky, môžeš si dať
takúto whisky a hen takú vodku. Nemôžeš povedať, že proste ja budem piť iba, ja neviem čo, Smirnovku alebo čo. Čo majú ináč, majú väčší výber, ale treba si povedať, že v menu máme absolútku, tak budeš piť absolútku, keď chceš vodku, rozumieš? A nie je v tom veľký rozdiel, hej. Nie je v tom veľký rozdiel, ale fakt neviem, kto si zaplatí ten úplne najväčší ultra all inclusive, aby im to tam mohol vyslopať. Plus myslím, že tie bufety a tieto veci, takže to zatvára o 10:00 večer a potom už si za chlast musíš platiť, ale v tom extra balíku máš proste, môžeš dojsť o 3:00 ráno na bar, daj mi napiť a im proste vyslopeš fľašku, chápeš? A nemusíš za to doplácať. Nie, všetok hotelový alkohol je na kokot. Hlavne pivo, keď si dáš 10 do obedu, asi triezvy, no tak musíš si dávať fľaškové, samozrejme. Why are you hanging around on my land? Whose side are you on? The rebelling farmers or the king? No tak to teda neviem. Na koho strane som? Na strane rolníkov alebo na strane kráľa? Čet, povedzte mi. Potrebujem vedieť, na čej mám byť strane. Lebo určite je to veľmi dôležité a kámo, ten má predlakte jak vspierač pri Sambohu. Jazdím na dovolenku na Slovensko a robíš dobre pingvy. Robíš dobre iste. Proste nevyhádzuješ prachy za dovolenku, to je rozumné. Nerozumím. Ty ma asi nerozumíš. What? Don't mess with me, boy. I want to know where you stand. So who are you for? Tak dal som, že nerozumím a aj tak odo mňa žiada, aby som povedal, že na koho som strane. Dovolenka na Slovensku je taká istá drahá. Keď prídeš s budžetom, tak určite. Som na strane rolníkov. I'm for the peasants. Ha! That damned warmonger Onar will drag us all into the grave. What do you think? How long will the paladins just stand by? After what Onar has done, the whole city is in an uproar. A co inak? What's going on here anyway? Don't you know what's going on? Boy, where are you from? We're on the edge of a civil war. Up till now, all the farmers looked at the tribute to the No, sa traxujú toľko, čo nás pri mori, to je asi pravda. The paladins have come to Corinus. The city guards visit us more and more often. And little by little, they're taking everything. Ja som si chcel udelať dovolenku v Žiline, ale v Praze to bylo levnejší, ty vole. Some farmers are starting to rebel. Onar was the first of them. Tell me more about this Onar. Onar is the biggest farmer here in the area. He is broken with the city. They say he's hired mercenaries to keep the city guard off his back. Can't blame him. In any case, no royal soldier dares to set foot on his farm anymore. Mám taký dojem ináč, že v tejto Gothic 2 je viacej dialógu ako v jednotke. Celodenný skipas pre 4, tak 160. Keď ste tam 10 dní, tak rátaj len za skipasy, tak 1200-1400 ječiek. No keď ideš na Donovali sú extrémne drahé. A zober si, že porovnateľné ceny môžeš mať aj niekde v západných Rakúsoch, ak nie lacnejšie náhodou, a tie zjazdovky sú za to lepšie ako u nás na Donovaloch. Dajme tomu, že tá cesta tam trvá trošku dlhšie, obzvlášť pre teba, keď si z Košicoch. Ale hej, ty vole, tá pridaná hodnota podľa mňa fakt ako má zmysel zájsť si do Rakúska. A možno ešte, neviem ako je to na Donovaloch, fakt nebol som tam lyžovať asi nikdy, ale príde mi to, že na tých rakúskych zjazdovkách je jeden mínus, že fakt šialene veľa ľudí je tam. Šialene veľa, to proste narážaš do lyžiarov, kde sa pohneš. Tak to Ultra All, to je tak pre mňa a kamoša, to asi zaviedli kvôli nám, keď sme boli v Egypte, nestíhali bar doplňať. Musíš získať svoj money's worth. To z východu cestovať do západných Rakúsov, hej, je to o hubu, no. Je to o hubu. Tuto z Bratislavy je to ale pohodlnejšie. Tam už ani veľmi nerieši, že či ideš do Rakúska niekam, dajme tomu, že aj na západ, alebo ideš na Donovali, pretože tá cesta zase nie je o moc dlhšia z Bratislavy. Who are those mercenaries that Onar hired? I don't know much about the guys. Supposedly, a lot of them are former prisoners from the mining colony. Everybody knows what you can expect. Zbea na Štulek, či ako sa to volá, je super. Hej, Štulek je fajn. Ale Štulek je fakt extrémna masovka. Každý z Bratislavy chodí na Štulek. Pred prácou som si chodil zajazdiť, až tak,
Že pred prácou. Holy shit. What about you? Whose side are you on? Peasants or king? I'm too close to the city to really have a choice. But I'm glad about that. I wouldn't know how to decide. The king is bleeding us dry, and Onar sets his mercenaries on anyone who won't join him. That's why most of the other farmers are still undecided, but sooner or later they'll have to choose one side or the other. Hej, a kto na Slovensku zaplatí tie ubytka a skipasy, tam máte tolik bohatých Nemcov a Maďarov. Tak vieš čo, Nemec si tiež nepríde jazdiť na Donovali. Prečo by Nemec išiel na Donovali, keď môže ísť radšej do Švajčiarska alebo do Rakúska? A dajme tomu, že o to cenovo vyjde ešte zhruba rovnako. Teraz sme boli v Bachletke, predložený víkend, 700 ty kokot. My sme boli v tej Liptovskej teplíčke a nestálo to až toľko. Tam boli celkom ľudové ceny, ale zase si zober, že máš polkilometrovú zjazdovku, nie 7 kilometrovú ako niekde inde trebárs. Len tak bez chlebíka, žiaden luxus. No, kámo. Ešte ťažké časy, treba viacej zarábať, čo ti poviem, keď je všetko také drahé. But I could offer some work to a day laborer. Well, what I mean is, you can lend a hand in the field. And there are certainly a few other things to do around here. I could pay you with gold. Or give you a few decent things to wear. The things are worth a fair bit. I can't give them to you for nothing, but I can sell them to you cheap if you work for me. By the looks of you, I should say, take the clothes. Anyway, the small turnip field next to the barn needs to be harvested. Idem na to. Ja mám tahať ze zemne tuřín, to si musíš dělat srandu, dobrá. All right. Then hurry it up a bit before I change my mind. Dobre, kde je ten tuřín? Where the fuck is tuřín? Jak vyzerá taký tuřín, ktorý treba sklidiť? Where my turín at? Kámo, kde je ten Turín? Juventus Turín. Vyzerá to ako Turín? Ani veľmi nie. What the fuck? No tu zase ťahá meče. Dobre, len tam fajti pekne, len tam fajti. Ja hľadám Turín. Čo je to, kde je? Okrem toho, že je v Taliansku, samozrejme. To mi nemusíte ani hovoriť. Toho noží sa nájde niekto, kto pôjde aj za takú cenu. Trebárs domáci, keď sa im nechce cestovať, tak asi si tam skočia. Tí, čo sú z okolia. Vidíš to, aj Peco proste nechce sa mu do Rakúsoch chodiť, tak radšej pôjde na Donovali. Ifam, povedz mi, kde je ten Turín Krista jeho. Kde ho toto bude Turín. Už ho vidím. Musím ho sklidiť všetok. Môj Turín, môj Turín, môj Turín. Môj Turín, môj Turín. A tento si taky beriem. Aj tento. Bude sklideníčko. No vidíš? Vidím. Keď už vidím, tak už vidím. Keby som nevidel, tak ho nevidím. Je to tak jednoduché. Musím ho najskôr uvidieť, aby som ho videl. Kokos, ale je to pekné, tá hra, ja si nemôžem pomôcť. 2002, let's go, kámo. Fakt, že tie grafiky v tej dobe ešte mali nejaký charakter. V dnešnej dobe sa všetci snažia urobiť to hyperrealisticky. Potom to vyzerá hyper rovnako všetko. Gothic spoznáš proste. Gothic spoznáš, nič nevyzerá ako Gothic. Možno Fable má podobný štýl, aj keď tiež nie je úplne. A Fable by som tiež actually niekedy zahral. Hlavne keď je taká zima, že už nemáš sneh na kopcoch, kde volá kedy býval. Je to na hovno, kámo, je to na hovno. Býva to mnohem lépe, než si vypadá to mnohem lépe, než si pamatujú, väčšinou je to opačne. Hej, a mám to v 2K rozlíšení, hej, to je tiež rozdiel. Daj si dohľad na 300 pulse nastavení hry, mám myslím maximálny. Tady sú to je tu. 50 XP doma. Hey, you're not all that worthless after all. Take him to my wife in the house and tell her to cook him. What about my pay? Well, I can give you 5 gold pieces. To nechcem, daj mi oblečenie. Sell you the clothes cheaper. Well, what's it to be? Daj mi oblečko.
Make me a better price for the Kámo, dog. 5 zlatých. To nech si natrieska do I'll ryti. give him to you for 10 gold pieces less. Oh shit. Tak to som tiež moc lavičku nedostal zase. I need some sensible clothes. I can give you clean farmer's work clothes. Can you pay for them then? Kolik za tie pracovníce, How že ty much for chceš? the work clothes? Well, we'll see. You've worked the Máš tam field nejaké for mody, me. nebo čiste len DLC? Len čisto Chase DLC, the Rambo. bandits off. Bastards have caused us a lot of trouble. Thanks to you, we're rid of them. 50 gold pieces. 50 zlatých. Ty si iný zdierač, bráško. Tak mi tedy dej ten pracovní odev, ochrana, zbrane 15, šípy 15, not bad. Give me the work clothes then. There's a chest in my house where you'll find clean things. But don't even think about taking anything else without asking. Čau, Ranný. Dobré ránečko. Máš pre mňa ešte nejakú Have you got prácu? anything else for me to do? I don't. But you can ask my wife or the boys in the fields. Opýtam sa tvojej ženy, či nemá pre mňa nejakú prácu. Ako napríklad emisnú kontrolu na komín jej spraviť. Keď už sa jej Lobard nevenuje. Určite si to ulož, než udeláš blbosť. Hej, uložím si, neboj sa. Dvojka zostala lepšia ako trojka. Minule som to videl a bolo mi z toho zle, takže trojka nemá zmysel, hej. Ale Chronicles of Myrtana určite bude mať zmysel. Kámo, kde mám to oblečenie? Nemal som ho mať tuto v inventári náhodou? Či už ho mám akože na sebe? Ja ho už asi rovno mám oblečené na sebe, že jo? Tuto to tak funguje s oblečením, že keď máš lepší gear, tak rovno to na teba šupne. Takže asi save. Nemáš ho? V truhle má byť v dome. A v ktorom dome? Tuto v tomto dome. Kde je tá truhla? Nemáš tú truhlu. Ty darmošlap. Kámo, všade majú ten istý obraz. Ženská, toto bude tá truhla isto. Ukáž mi. To je selský odev, super. Ten som nemohol len tak čorknúť, musel som za neho platiť. Gratulácie k 5000. Ďakujem, Ranný, ďakujem. Vidíš, že ja som... Odkiaľ to vôbec vieš, ty kokos? Však som zrušil ten ukazovateľ. Lebo sa z toho stával moc veľký mím. Tak odkiaľ to vieš? Pre Krista pána. To každý vie všetko. Ale hovno, Gothic 2, čau, vyzerá to tak. Oni by na to došli, že si ho ujebal, aha. By sa na mňa pozreli a hneď by vedeli, čo? Hilda, otvor ústa. Vletí vtáčik. Stojíš v posteli, doslova. Mám tady pro tebe pár tuřínu. I've got a few turnips here for you. Great. That should be enough to fatten those guys up. Since you're here anyway, I saw a traveling trader pass by here a few minutes ago. I think he stopped on his way to town. Oh shit. Go to him and see whether he's got a decent frying pan. Dobre, počkaj. Drž hubu, Hilda, ja si to potrebujem loadnúť. To som nejak nedával pozor. Že nemám brať nič iné. Kámo, prečo mi hádže takéto curvebally? Že neber nič iné a ja lootujem všetko do radu. Dobre. Ďakujem, že ste mi to ale ozrejmili, chlapci, pretože ja by som si to nebol býval všimol. On by si to bol býval všimol určite. Takže potrebujeme toto. Si berem, toto si tu nechaj a ja si to navlečiem na svoju prdelku. Tak. A savenem si to. Tak. Vybavené. Dobre, Hilda, vstávaj. Kámo, Hilda má za opaskom buchare, ešte spí aj v posteli. Pohotovostný klacek. Hilda vie, čo je dobré, no. I've got a few turnips here for you. Great. That should be enough to fatten those guys up. Since you're here anyway, I saw a traveling trader pass by here a few minutes ago. I think he stopped on his way to town. Go to him and see whether he's got a decent... Ja som videl, že mal pán Vicu vo svojom inventári. Môžeš mi dať niečo k jídlu. Can you give me something to eat? You can come back for more tomorrow. Come back for more tomorrow, okay. Dej mi zlato a ja zajdu za tým kupcem.
Give me the gold, and I'll go see the merchant for you. Are you saying I can trust you? Just Určite si don't urobím aj spend iný money on save, dúfam. booze, do you hear? Dobre. Tak to by sme mali a môžeme ísť za týpkom. Ja viem, kde je nachystaný. Ináč mal by som začať aj niečo žrať, kým ma tu niečo zakúdli. Nejaká ovečka. Bonus životní energie. Let's go. To zežer. Kokos to doplňa ale veľa HPčiek. Aspoň zatiaľ, no. Samozrejme, keď budem mať viacej HPčiek, tak už to tak veľa HPčiek doplňať nebude. Tak, dobre, som full. Tak bych striedal save pozice. Ja to vidím tak zhruba na 3 savey, ktoré budem striedať asi. To by mi prišlo také rozumnejšejšie. Jeden corrupted save a 100 hodín v Pčku. Tam nenabúcham 100 hodín v Gothic 2, čo si jak. Není šance. Kantár! Hey, you! Niečo od teba potrebujem. Ukáž mi své zboží a naval sem tú panvicu. Potrebujem od teba panvičku. Za 20. Fuck yeah. I've gotta go. I've gotta go. Ľúbi sa mi celkom dubbing hlavného hrdinu ináč. Treba povedať, že originálny dubbing je podstatne menej PPG ako ten český dubbing v jednotke. Tolik ani nevydrží u jednej hry. Vydržím u jednej hry, ale nie na streame. Dá sa to dohrať aj za 20, to by som musel vedieť, že čo robím. Čo úplne neviem. Navíc by to hral minimálne pol roku. V kuse, treba dodať. Co je? Tady je tvoja motherfucking pánev. Here's your frying pan. Fine. Let's see then whether it's any good. Can you give me something to eat? Už si jedol. You've had your portion for today. Come back later. Nedá mi nič. Klasika. Ale dostal som 50 expo. No dobre, a čo by som si mal ako prvé kúpiť podľa vás takto? Wait a minute. Wait a minute čo? Have you got anything else for me to do? I don't. But you can ask my wife or the boys in the fields. Maybe they need some help. Dobre, tak ja sa opýtam ešte niekoho ďalšieho. Však to nemusí hrať v kuse. Ja mám jednu takú hru, čo hrám len občas a už ju hrám asi 3 roky. A čo to je za gamesu? Čo hráš občas 3 roky? Tady je fajn, že hrám aj nejaké reakce. Jsem se jednou zapomněl ve měse a prinesl jí tu pánev až asi další den. Pěkně mě zjela. Od hora až dolu. Tak, týpci, s čím potrebujete pomôcť? Farmář. Let's go. The militia can't be relied on. We have to defend ourselves. Oblivion. Kámo, Oblivion, Skyrim sa dajú hrať do nekonečna, hlavne keď to máš mierne namodované a máš tam generovaný content, tak fakt sa to dá hrať do nekonečna. Ja som sa inak v Skyrime nikdy nedostal nejak extra ďaleko. Damn it. What's up? Nie, že by som teda nerobil questové linky. Musím ísť. Kámo, ja som myslel, že ty pre mňa určite budeš mať víno. Nejaké questy. And how goes the work? Same as always. Lot to do, not enough money, and with a bit of bad luck, the orcs will come tomorrow and burn down our farm. The king's paladins have occupied the whole city, but I can hardly believe they'll move their butts out here when the orcs attack us. Môžu ti pomôcť? Hľadám práci. Can I help you? I'm looking for work. Do you know anything about working in the fields? What is there to know? In that case, I think we're fine here. Thank you. If you want to work for Lobart as a day laborer, I can only warn you, he pays people like you really miserable. But you didn't get that from me, understood? Dobre, teda nejaké zaujímavé novinky. Is there any interesting news? I could have sworn I saw an orc over there on the edge of the woods 2 days ago. Since then, I've kept at least one eye open at night. Dobre vedieť. I'm headed for town. Budeš rady Gothic 1 remake? Určite upl, 100%. No, but to je jedna z mála hier, na ktoré sa teším toho roku. Frostpunk 2 a Gothic 1 remake. To sú dve hry, na ktoré sa teším. Nuž dobre, tak tuto pre chlapcov som už asi spravil, čo sa dalo. Takže asi môžem ísť do toho mesta, aj keď ja by som si treba rád dal šlofík až do rána, aby som nebehal v noci.
Šlo by niečo také, že hodiť si tu šlofíka. Hej. Ja chcem spinkať do rána. Let's go. Spáť až do rána. Nezrušili Gothic 1 remake? Nezrušili, neviem o tom nič. Minimálne nemám takú infošku. On stále ti to ešte hovorí, keď ideš na Steam, že proste s nákupom Gothicu na Steame dostaneš aj ten teaser na Gothic jednotku, také demíčko krátke. No dobre, tak poďme ďalej. Cestou, necestou. A fakt, že dať si ďalší save by asi nebolo od veci, že jo? Mám už ísť do mesta, už som urobil všetky questy, ktoré odo mňa chceli. Tak. Druhá polovina 2024, niekde som našiel datum 31. To je placeholder, vieš, keď dávajú také dátumy, že 1.1. alebo 31.12., tak väčšinou je to placeholder. Takže nemá to výjsť vtedy. Ale ešte nevedia, kedy to má výjsť presne. Ale niekedy okolo toho dátumu. Vieš, keď sa im to podarí urobiť skorej, tak sa im to podarí urobiť skorej a budú happy. Tu máš krvavého mucha. Tu máš, zhebni. Tak ale by ho. By muchu do hlavy. Dobre, jedna mucha je dead a s druhou si ak poradím. Asi by som sa mal menej brániť a viacej búchať. Poješ dole, mucha. Taká tesnotka, skoro som ich vybúchal. To pôjde. Čiže kto tu hovoril, že je to príliš jednoduché, to DLCčko. Doslova... Kámo, nie. Ja som nesprávny save loadol. Pardon. Tento save som chcel. 28. február má byť remake Star Wars Dark Forces. Bude to kupovať cudzo. Ani neviem, že nejaký Dark Forces existuje, takže asi nie. Ale vieš, keď to po mne niekto hodí, ten kľúč, tak možno by som tomu dal šancu. Chceš drobnú radu k souboji? Yes. Kámo, chcem dobrú radu ku všetkému. Nielen k súboju. Per to do mňa. Poď sa naagroval som iba jedného, profík. Ani hit som nedostal ešte. Pozri sa, jak si skvelo počínam. Nothing there. No, škoda. No poď druhá mucha, let's go. Takisto ako tvoj kamarát muche, dám do hlavy aj tebe. Poď mucha. Som na teba ready. Výborne, bez hitu. Tak sa mi to páči. Co to máš za závadku? To mám obitú palicu. Nie tam. Tuto. Zdravím, pozdravuje Cudzopasníka. Čau, Kaharina, zdá dobré ránečko. Souboj se zvířaty se dá jen uskakovat, blokovat a blokovat se dá jen proti zbraním, OK. A jak sa uskakuje? Počkaj, jak sa uskakuje? Jak sa uskakuje, seriózne? Ja sa to asi najskôr musím naučiť, že? Jak moc veľké backseaty dávať. Také, aby to nezruinoval gameplay, že proste nie, že... A túto, keď sa vplížiš o 5:30 večer, tak akurát bude prechádzať a tam má truhlu a potrebuješ nájsť tento špeciálny kľúč, ktorý nájdeš o 7:45 hentam a musíš preskočiť touto textúrou, dropnúť sa tam, zoberieš kľúč, potom o 5:30 môžeš vypáčiť túto truhlicu, nájdeš tam super najlepšiu sekačku v hre, také backseaty nechcem, hej. Len aby som rozumel základným mechanikám, také backseaty kľudne môžeš dávať. Proste dozadu? What? Psst. Hey, you, come here. Hey, you. What is it? On your way to the city. I'm not you, I'm me. Too. Listen, you look like a smart guy to me. I bet you'll go far in life. You're certainly nobody's fool. I could see that right away. Say, you'd probably like to earn a few gold coins, wouldn't you? Hej. Skrývaš sa niekomu? Are you hiding from someone? Of course not. What nonsense. I just enjoy standing among the trees so the wind won't blow right into my face. What about you now? Do you want the job?
Nevypadá, že by zmiel zlato. You don't look like someone who has gold. Well, I certainly don't move in the same circles as a gentleman like you. But you won't refuse my small contribution to your surely considerable fortune, will you? Well, what do you say? Can I count on you? No, tak... Prestaň kúňkať. Řekni mi, co chceš. Cut the crap. Tell me what you want. You see, that's exactly what I mean. Nobody gets anywhere with you just by using pretty words. I knew it. I'm dealing with a tough businessman here. You're a businessman and certainly interested in a small addition to your purse, aren't you? Kámo, už prestan s tými rečami. Prestan s tými rečami, bráško. Why not? You'll have to forgive an ignorant old seaman. I'm a stranger in these parts and I don't really know all the rules. So I had to find out the hard way that traveling strangers aren't welcome in the harbor city. Now I'm standing here with no idea how I'm supposed to get into the city. I have some extremely important business to conduct and my client won't tolerate a delay, you see. You'll help me find a way to get past the city guard, won't you? O mestských stráži, ja som sa tam tiež ešte dostal. Yes, got an idea. Klasik týpek potrebuje prachy na lístok na vlak. Hej no. A keď mu povieš, že tu máš lístok na vlak, tak on ti povie, ja som chcel prachy na lístok na vlak, nie lístok na vlak, ty hajzl jeden. Silný farmársky odev ťa pustí do mesta, ale ja ho potrebujem. Ja potrebujem svoj farmársky odev. Co skúsiť malý úplatek? What about bribery? Well, if that worked for me, I'd have tried it already. Tá priepustka od Kantara by sa hodila. No jo, ale tu ja nemám. A už mi ju asi nedá teraz. I'll have to think about it first. Ale vieš čo, môžem spraviť to. I've got no time to lose. Ak tu ešte bude, že získam nový oblek, s tým pôjdem do mesta a jemu dám tento svoj starý oblek. To by teoreticky mohlo fungovať. Svoj súčasný mu teda ale nechcem dávať určite. A čo keby som sa dostal do mesta a potom mu ho dal a... Ja neviem, vymýšľam z prostosti, ale... Halt! Are you one of the hands on Lobart's farm? I never seen you here. I haven't been with Lobart for long. What you want in the city? Potrebujem mluviť s vúdcem paladinov. Potrebujem ísť za kováčem, opraviť nejaké nástroje, to je asi najrozumnejšie, čo mu môžem povedať. I want to see the blacksmith to have some tools repaired. Okay, fine. In you go then. Kámo, easy. And if you see Lobart, you can tell him he should feed his sheep well. We're coming back to him shortly. Zle sa zasmieje. Nakrm ovce, lebo za chvíľu prídeme. Určite chcú použiť črevo z ovce ako kondom, bez toho, aby ho vybrali z ovce. Halt, stranger. I am Lothar, paladin of the king and humble servant of Innos. Jebať ovce chcú, to je to, čo ma napadlo, Rezen. To je to, čo napadlo mňa, len som to povedal trošku komplikovanejšie. The new laws which apply to all inhabitants of the city. Since people have started simply vanishing all over this town, everyone needs to watch out that they don't suffer the same fate. That's not what I heard. Mám dôležitý skaz pro velitele paladinu. I have an important message for the leader of the paladins. The Honorable Lord Hagen is not receiving anyone. Lord Andre, the commander of the city guard, is responsible for all issues pertaining to the common folk. Čau, ház, nazdar. Poslouchej, mne z toho ohrožujú draci. Kámo, tomu asi nebudem hovoriť. Na čo by som mu to vešal na nos? Prišiel som si pre Inosovo oko, to by som asi tiež nemal hovoriť. A tak čo, práš do toho. Listen, the city is threatened by dragons. That can't be true. Another lunatic. We have enough unrest in the city as it is. And without some dimwit scaring fairy tales about dragons. I immediately locked up the last person who was here telling dragon tales and sent him to the Valley of Mines with the prison transport. So mind your tongue. We can't use anyone here who spreads panic among the people. OK. Beriem na vedomie. Niekto už o prítomnosti draku mluvil. Somebody already reported the dragons here? Yes. The fellow's Diego, môj homie. I think so in any case. I warned him just like you.
but the lunatic just wouldn't stop getting on my nerves. A prišiel som si pre Inosovo oko každopádne. I have come to get the Eye of Inos. The sacred Eye of Inos? How do you know about that? You're not a member of the Order. A magician told me about it. Nie, to si nemal hovoriť. When he entrusted one of the secrets of our Order to you. But he certainly didn't mean for you to get your fingers on it. But I don't want to hear any more about it. First you start with fairy tales about dragons, and then this. Incredible. Dobre, už držím hubu, bráško. Si mi neodpovedal, když som sa ťa ptal, k jaké frakcii sa hodláš pridať. Doslova som ti odpovedal, Meš. Otvor si záznam a nájdi si to tam, pretože som ti odpovedal. Ty presne vieš, kedy si sa pýtal, ja presne viem, kedy som ti odpovedal. Bolo to hneď potom. Mohol si všechno hneď vykecať, shaking my head, no ale tak mám svoju misiu, chápeš? Teším sa, až za chvíľu pôjdeš do hospody, to bude zábava. Kámo, no spoil, skotel, lebo ťa potrestám. Budeš potrestaný touto rukou. Ťap. Vysvetli mi zákony mesta. all right. Explain the rules of the city to me. First, lepší, dajme tomu. Paladin Lord Hagen resides in the upper quarter, along with his troops. That is why access to the upper quarter is allowed only to honorable citizens. Second, the town hall in the upper quarter is now the command post of the paladins. Only the paladins themselves and members of the militia. Teraz sa všetci vanišnite pre istotu. And third, whoever is accused of a crime must exonerate himself with the commander of the militia. Any questions? Mešer sa hneď musí opičiť. Tak sem hluchý, no čo sa dá robiť, Mešer? Nie, však pridám sa k paladinom, ku komu inému by som sa pridal. Fuj, to vyzerá odporne pre moda, keď to robia. Prečo? Za to, že tam vidíš tie poznámky? Vykričník village? To nefunguje. Z rúžou skvrn se zbavíš. Je fajn, že väčšina Twitche to neví, tenhle komand. Ono to funguje iba zo Stream Elementsov, ale je to základný komand v Stream Elements, je to celkom cool, no. Ja som išiel do Stream Element, že si to nastavím a zistil som, že je to by default zapnuté. The townspeople are simply disappearing? Yes, it seems to be more every day. It's most annoying that the militia have still not been able to discover what's behind these strange... Vaníš. Small wonder that the town's inhabitants are very wary of strangers right now. So don't provoke them when you're in town, understood? Jak se mohu já stát občanem? How do I become a citizen of the town? Only those with regular jobs will be considered citizens of the town. But Si nájdem robotu, ne? Ja som žiadny nemakačenko. As a citizen, you have access to the upper quarter, nothing more. Only as a member of the militia will you have access to the town hall. Kto by mohol sa na práci u kováča, ne? You'll have to apply as an apprentice to one of the masters here in the lower part of the city. As soon as a master accepts you, you are a citizen of the town. However, the other Takže basic, to budeš mi docela jednoduché, ostatní sú složitejší, než to príjme, je mi to jasné. No. Na niečo také si spomínam v tej dobe, keď som to hral. Ale je to super proste, že sa vyvíja, že tam nejaký progres citeľný. Na té hře s tím datadiskom je super, že je jednodušší se dostat k domobrane proti basic hře. Jak povieš? Ja si to už nepamätám. Čauku, nazdar, dobré ránečko. How do I get accepted into the militia? By express command of Lord Hagen, only citizens of the town will be admitted into the militia. I see. Čiže o 11. máme vypnúť rúru, je to na vás. Speak to Lord Andre in the barracks. Ak mi to nepripomeniete, tak rúra nebude vypnutá. Spolieham sa na vás. A ak mi to nepripomeniete, pre istotu si dávam aj budík. Iba vypnúť rúru, to je celé? Nevyberať, hej? Ale hodne vecí je horších. Treba to zdražovanie statov je absolútne blbina. Tam je nejaké zdražovanie statov. Dobre, trošku ju otvorím. Troubu, že máš vypnúť v 11, áno, nejakého troubu v chatu má vypnúť do 11. Mešer, hlásíš sa? Trouba tady. Inak New York Rangers má hokejistu, ktorý sa volá Trouba.
To je najlepšie meno, fakt. Rouru je ako YouTube, nie ako tú kuchynskú, kde pekáč. Troubo, vypni troubu v 11, áno. Cool. Inak, jak sa vám páči ten chat na obrazovke? Mne sa to páči, chat. Ja som rád, že sme to tam dali. Viem, že nie každému sa to páči, ale mne, hej. Taký sa hlásim, ale sem jen trúbka. Dobre, Ifom, okej. Ale ty si trúbka, čo hodila 10 gifted sabov, takže doslova máš 9 sabov náskok na tento mesiac pred ostatnými. Yo, what the fuck? Mamkin pekáč. Nie, teba som nemyslel mamkin pekáč. Myslel som úplne štandardný pekáč. Mamkin pekáč nech zostane tam kde je. Jak sa dostanú do horního mesta? How do I get to the upper quarter? Say, are you listening to me at all? You're not a citizen of this town. Hej, Has, presne tak. Save yourself the trip. The guards won't let you in. The entire area behind the inner gate is off limits to you. Kokos, po polvárty máš sabu Arcade Bull a ja ho už 2 dní nemám. lebo som ho zrušil ako urazená 14-ka. Mne sa to páči, až na to miznutie. Nechal by som tam paušálne 4 najnovšie správy a nech zmiznú postup. Nie, takto je to lepšie, Beno, takto je to lepšie, ver mi. Toľko môj inovačný návrh. Tvoj inovačný návrh má zmysel možno, ale aj tak to neviem spraviť, takže co ti udelal Wake? Neprečítal môj pozdrav. Asi 8 krát za sebou. Nepozdravil ma. Ja som sa urazil. Taký u Bejka už nesabujú, jen tam občas dostanú darované. Kokos, to by som tiež mohol, no. Ale potom ako si všimne, že už ho nemám. Som dostal no od niekoho. Nice. Dostať je lepšie, ako si kúpiť ešte. Co musím udelať, aby měl také brnení ako ty? What? You aren't even a member of the militia. You're not even a citizen. How can you even think of being allowed to wear the armor of a paladin? Only a few militia soldiers. Nemáš u Bejka spamať? Nespamoval som. By som si v živote nedovolil. If you want to be a paladin, you have a long road ahead of you, my boy. Ale emoty sú top, lebo však robila ich Cassie, čiže kvalitka. Cassie robí pekné veci. Cassie robí skoro rovnako dobré emoty ako Gojira. Alebo dajme tomu rovnako dobre. A Cassie by určite vedela nakresliť frfli emote. Musím sa na to opýtať Cassie, že jak by to spravila. A potom poviem Gojira, jak by to spravila Cassie a Gojira už bude vedieť. Nie je to Cassie. Dohodli sme sa, už sme uzavreli túto diskusiu. Cassie súhlasila s tým, že je Cassie, takže je Cassie a basta. V noci som ho na chvíli pustil a jen lúrkoval, bo mne Pekovan ukecal, abych sosnul to, co zrovna hral. Hej, no, ten Helldivers. A kupoval si to, alebo je to tiež na Game Passe? Mutujem si ťa, debilko, bla bla. Oni tvrdia, že je to Casey, ale je to jasná Casey. Doslova to vychádza z Cassiopeia, tak jak to môže byť Casey, keď je to Cassiopeia a nie... alebo Cassandra, to je jedno. Ale tak to nie je ani Cassandra, ani Cassiopeia, takže je to Cassie a basta. Neser omítko, ako hej, mám doslova pravdu, kámo. Mám doslova pravdu. Cassandra, no. Tak môže to byť ešte Cassie. To je ešte, čo by som prijal. Alebo Cassie. Ako prečítaš kufrík cudzo? Jak prečítam... Case? No case, ale to je úplne iné, to je úplne iný základ slova. Nebudeme viesť túto diskusiu znova, mám pravdu a basta. Tuto dávate irrelevantné argumenty na mňa. A nebo od slova case, a nie od slova case, to s tým nemá nič spoločné. Nemá to nič spoločné, musíš brať základ slova vždycky. A keď je to Cassandra, tak je to Cassie. Keby to bola Cassandra, čo znie absolútne dementne, tak by to bola Casey, ale je to Casey, to už sme sa zhodli každopádne. Win for me, ako teraz som ti vyvrátil všetky tvoje argumenty. Case closed, presne tak. Jak Cassandra, tak Cassiopeia se čtou K-A a ne K-E. Presne tak, Arpi súhlasí, Arpi vie, o čom hovorí, sám si relevantný. Som, ale to tiež nie je dôležité v tejto diskusii. Haz má 15 streamovú reťaz. Pekné. Nie, jak nie je argument.
Iba vecné argumenty berieme. Tuto nie sme pred voľbami vo volebnej kampani, kde môžeš hrať na emócie a neviem čo. Tuto berieme do úvahy iba fakty na tomto streame, keď argumentujeme. Ale ona nie je KSI, ale Kesi. A to tiež aký rozdiel v tom robí konkrétne? Chúďa Kesi, teraz sa jej musí čkať, pritom má jedno z najkrajších dievčenských mien. Má, ale každopádne aj Kesi súhlasí s tým, že sa to číta ako Kesi a nie ako Casey, takže doslova som vyhral všetky argumenty. Legendy AC/DC prídu na Slovensko, vystúpia v rámci turné Power Up 2024 a Kingy zase udiera so svojou zmenou témy, proste prišiel a bang, teraz je tá vhodná chvíľa, aby som to napísal. Ja počkaj, to nebol Kingy, to bol Eraser, holy shit. Už to beriem, že automaticky to píše Kingy a on to bol Eraser. A to, ako hej, no, nepôjdem síce na AC/DC, ale dobre, určite, že u nás zahrajú. Takže je vlastne Casey a nie Casey. No, vlastne áno, je to Casey, no. Súhlasím, Omietkár. KCDC. Eraser je Kingy, už je to vonku, ako je to ten istý človek. Čo si budeme klamať? Eraser je taký slovenský Kingy. Kde nájdu veliteľe mestskej stráže? Tam, kde sa k nemu nedostanem určite. Aha, tak dostanem sa k nemu. Zmenil tému, čiže urobil Kingyho strat, presne tak. Where can I spend the night here? If you're looking for a place to sleep, go to the hotel directly across from the barracks. The paladins pay for the lodging of all. Project Zomboid sa hrať nebude? Na to by som potreboval kamarátov. Omietkový démon, vidíš to, našiel si chybu v Google Translate. Môžeš im to nahlásiť, že našiel si chybu vo výslovnosti. Perfektné. Koho zajíma nejaká kapela, když sa tu řeší nejdôležitejšie veci na Twitchi od jeho spuštení, jestli Casey nebo Casey, presne tak. Kde si celou noc Casey? Dobre, pokecali sme. Dobre, už to nebudem hovoriť. Možno tu a tam. Ale ty to nebudeš počuť, sa dohodneme. Ruším obnovenie sabu, no to teda nerušíš, omietkový démon. Odteraz je to Casey. Všetci sme sa zhodli. Casey sa opäť bude čítať ako Casey, ale iba keď omietkový démon bude v čete. Ja ruším obnovenie sabu, to doslova nespravíš, Romček. Kebyže urobím nejaký absolútny priestupok proti všetkému, tak nezrušíš svoj najdlhšie trvajúci resub na tomto streame. Mne sa líbi, jak sa proste cudzo pobaví nad kdejakou blbostí, kámo, musíš hľadať radosť v maličkosti, vieš jak. Why can't anyone enter the storeroom? The Honorable Lord Hagen has confiscated the goods for the King's army. Watch me? Nie. Odmietam. Odmietam sa na toto dívať. Hey. Hej. Hello, stranger. You Som vyrušil pri šťaní do rohu. Perhaps I can interest you in my wares. Potrebuješ si promoriť spádiny. I was actually on my way to see the paladins. There's little chance of that. Since the paladins made themselves at home in the upper end of Heli, town. kolik ľudí tu má vlastne Foundation Badge? 25. Ale identifikovaných máme asi 5. Romček, Vesto, Marcel a ani neviem, kto sú ďalší. Pretože tí ľudia už na stream nechodia. To sú obeťou fluktuácia. Marcela tiež vydávame, iba veľmi, veľmi zriedka. Neviem actually, kto sú ďalší ľudia. Barker, ale to viem, že on vymazal svoj access twitchovský, ten si úplne vymazal svoj účet, takže o ňom sme prišli definitívne. A ďalší už fakt netuším, kto sú. Protože by to sa menilo posúvať, ne? Podľa toho, jak dlouho sabuješ. Akože by mali pribúdať tie Founders Badge? Pochybujem. Je ich 5, keď si affiliate, a ich 25 tuším, keď si partner. A to je celé. Aha, Trebik je len VIP, nič som nepovedal. Trebik nie je founder. Ohnie Barker, ty poznáš Barkera Popolvar?
Od Barkera mám streamovaciu kartu ináč. Keď som začínal, tak som zháňal streamovaciu kartu a on povedal, že dám ti streamovaciu kartu. Ja že lol, nie, dám ti za ňu 50 €, a on že dobre. Takže doslova to, čo vidíte, keď streamujem Nintendo, tak to je vďaka Barkerovi. Od neho mám tú streamovaciu kartu. Keď to je ten istý Barker, čo chodí k radiátorovi, asi nie. Ja myslím, že Barker, ten, čo chodil ku mňa, od ktorého mám streamovaciu kartu, že si vymazal svoj Twitch. To bude snad iný Barker, doufáme. Asi hej, pravdepodobne. Tento Barker, od ktorého mám tú streamovaciu kartu, tak to bol taký 40-tník. Taký dobrý chlapec, no. Potrebujem trochu peniaz a poblížim sa po práci. I need some money, and I'm looking for work. I've heard that Bosper has trouble with his suppliers. His shop is right over there. They say he pays pretty well. Co máš napravo, iba sa pozriem. At the moment, I don't have much choice. The damned landowner doesn't deliver anything. A je to Slovák, Has? What we get from the small farms isn't enough to meet the demands of the city. Řekni mi o té rolnické vzpouře. Tell me more about the peasants' revolt. It's quite simple. Onar, the fat landowner, won't pay any more taxes to Čau, the Kuba. city. Imagine, we're at war with the orcs, and that fat slob wants everything for himself. Normally, the city guard would take firm measures in such cases. But now comes the best part. They say Onar has hired mercenaries to keep the troops from the city off his back. Mercenaries. The whole thing will end in a No Barker, damn war, o ktorom ja hovorím, v živote žiadne kedy nemal. Co víš o Onarových žoldnéřích? What do you know about Onar's mercenaries? I heard that most of them are former convicts from the mining colony. And their leader's supposed to have been a big shot with the king, a general or something, whom they put away as a traitor. These are terrible times. Dobre, tak s Rupím sme pokecali. Toľko k Rupimu. Hen tam sa ani nejdem trepať. Či? Idem sa tam trepať? Nazar, bráško, ty si odtiaľ vyšiel z toho horného mesta. Nice. To by som tiež chcel. Dobre, koho tu ešte máme? O toľko lepšie toto mesto ako tie tábory v prvej hre. Hey, you're new in town, huh? Nech si daří cudzo, ujde to, Kuba. Včera som išiel spať, ty vole, o 9:45. I'm almost out of gold, so vyspal som sa, dá sa povedať. Už som to potreboval. But I don't want to do that. I won't be slaughtered by those orcs on the king's behalf. Aj tak som prokrastinoval celý deň. Okrem toho, že som rozchodil videohry, ktoré by som v budúcnosti chcel zahrať na streame, tak okrem toho som prokrastinoval celý deň. Ale tak aspoň to som urobil, aspoň to bolo produktívne. What can you tell me about the militia? One of the paladins has taken command. A certain Lord Andre. He's trying to mobilize half the city in case the orcs attack. But you need to be a citizen of the town in order to be admitted. As far as I know, if you're not a citizen, you can train anyway, but you won't be officially admitted. Cool. What else can you tell me about Lord Andre? He has taken over the position of judge as well. If you cause any trouble in this town, you're gonna have to answer to him. I was once in a brawl with a citizen. He went crying to Lord Andre and ratted me out. That little matter cost me 50 gold pieces. I was lucky that it happened at night, or others would have witnessed it. The more people complain about you in this town, the higher your penalty will be. S kým si bojoval? Who did you fight with? With a fellow named Valentino. He often hangs out in the tavern near the temple. I'm not usually a violent person, but that guy needed his face rearranged in the worst way. Has anything exciting? Dobre, na Valentína si dáme pozor určite. They robbed Bosper the bowmaker. What a brazen thing to do, I tell ya. The fellow just ambled into the shop in broad daylight and grabbed himself a bow. And Bosper right after him, hollering, "Stop right there, you rogue!" But the thief was too fast. Dobrož, že kde je tá hospoda ináč? Tam si budem musieť dať pozor, lebo už tá Ifam písal, že to bude... Toto vyzerá ako putika ináč, tak trošku. Dobre, aby som si to priebežne mal savenúť. A dáme si, že... Save. What can I do for you?
Ja som mohol hospodeniť tak niekto iný. Dobre, tuto nič, umatá. By the way, už pro nás máš ty kľúče na Enshrouded. Nie, budeš musieť vytasiť šrajtov, obávam sa hás. Som to skúšal, píše maily hore dole a nikto nič, vieš, jak. Nikto mi nedopraje. Takže relatívne dobré víkendy, jo. Hej, ale rád by som aj niečo spravil. Chcel som zahrať Warhammer 40k Rogue Trader a nedostal som sa k tomu vôbec, radšej som išiel spať už keď som mal čas. Hľadám práci. Slyšel som, že pri niekto ukradol. I've heard that someone stole from you. Who told you that? Probably Bartok, huh? Didn't he have anything better to tell you? Oh, well, let me tell you, if I get hold of this bastard, he can say his prayers. I left the shop for only a moment. When I came back, I could only just see him leave, with my bow on his shoulder. I called the guards right away, but the lowlife ran towards the harbor, and they lost him there. I lit a bonfire under their asses then, and they searched the entire harbor district, but they didn't find a thing. Nebo dokoupil som si Helldivers 2, takže som na ďalšie 2 mesiace jasné. Nebo aspoň než vyjde Bridgeway. A k tomu som sa vrátil k novému sci-fi Tarkovu, zvanému Quasimorph. Ináč, chceli by sa vidieť ten Helldivers na streame? Ak sa nájde dosť ľudí, čo by to chcelo vidieť, tak by som možno do toho aj išiel. Že by som bol ochotný si to kúpiť. Presne tak? Kde sú kľúče na Enshrouded? No nie sú, ty kokos. Pozri sa. Keď zabezpečíte, aby na tento stream chodilo pravidelne 500 ľudí, tak budú kľúče na Enshrouded. Ale za týchto okolností, keď sa nás tu ledva pozbiera 100, tak všetci taký malý streamer nič ti nedáme. Môžem byť rád, že som dostal ja za free kľúč na Enshrouded. Čo je to ten Helldriver? No však to je tá nová hra. Teraz Bake to hrá v kuse. A je to Helldiver, nie Helldriver. Dáš s nami nejaký den, nebo až v sobotu a nečil se, Pepeláv. Víš, že jen trolíme. Však nečilím sa, ale vieš jak. Divákov treba veľa. Už aj ten multistream by som konečne mal rozbehať, keby som nebol šašo. Ja už viem, čo mám dneska na obed, chat. Ja mám dneska jaternice, krvavnice. Takto to budem jesť. Meniam, teším sa. Taký dobrý chlebík máme k tomu. Nice. Aha. Čo, ešte si nejedol jaternicu rezen týmto spôsobom, aký som ukázal? Na to si spomnel podľa toho, že si šašo, nie podľa toho, že som zacítil, čo sa pečie v trúbe. Na to si prišiel skrze šaška nebo multistreamu. Ako na čo? Na jaternicu? Som zacítil, mi to udrelo do nosa. Mi to udrelo z ničoho nič do nosa. Musím sa dostať do... Hľadám prácu, ale nie u teba, bráško. A počkaj, hľadám aj u teba prácu, prečo nie? I'm looking for work. I could use a new apprentice. The last one just gave up his job 2 days ago. Do you know anything about hunting then? Ani nie. Well, I could teach you how to skin animals. I'll pay you well for every skin you... Kámo, toto je dobrý job, že? Týmto sa dá zarobiť, tuším, celkom slušne. Co když sa budú chtít zapsať u niektorého z ostatných mistrov? What if I want to sign on with one of the other masters? Boulder Dash. Herod and Matteo already have apprentices. Constantino the alchemist is a loner, and he hasn't taken an apprentice in years. And as for Thorben, everyone knows he's dead broke. He probably couldn't even pay you. I, on the other hand, am in urgent need of an apprentice, and I pay well too. But no matter where... Ja si myslím, že u Kováča je to najlepšie, dúfam. Ale sťahovať košky tiež určite nebude od veci. Každopádne môžem byť učedníkom u viacerých, alebo iba u jedného. A ak iba u jedného, tak môžem byť u jedného, naučiť sa od neho všetko a potom ísť k druhému robiť učeníka, aby som aj pre neho spravil questy, alebo jak to funguje. Ne, jeden. Oh. Why did your apprentice give up his job? All he said was that it had become too dangerous out there. If you're really interested, then you can ask him yourself. His name is Bartok. A plniť questy doporučujú však. No a môžem tie questy plniť, aj keď som učedníkom iného?
Aj kdyby to šlo u všech, tak by ti to na to nevyšli body. Zažádej si u všech, splň úkoly pro všechny a pak se k někomu přidej a ostatní se v tu chvíli zamknou. OK, dobré. OK. Dáš mi svůj súhlas, aby se zapsal jedného mistra? Will I get your approval to sign up with a different master? All right, you shall have my approval, but on one condition. Work for me, at least for Jo, dobre, takto som to presne myslel. You can find out for yourself whether you like my craft or not. And who knows? Maybe you'll end up liking it, and you'll stay with me. If you're good enough to sign on with me, you're also good enough for all... Tak som to myslel aj ja, Jufam. To by som spravil aj bez backseatu. Čau Tom, zdravím páni, stalo sa niekomu, že bol váš Twitch účet zneužitý. Včera ma zablokoval Twitch za generovanie spam linku a automatický účet na botov. Dnes som to s nimi poriešil, odblokovali ma a skutočne som mal v správach kopec odoslaných správ, ktoré som akože ja posielal s nejakým linkom na scam ohľadne CSGO nákupu VTF. Neprišlo mi žiadne upozornenie na nové prihlásenie počas včerajška a napriek tomu niekto z môjho účtu veselo posielal spam scam. Ako je to možné, tak to netuším, kámo. Ale stalo sa mi niečo podobné s Facebookom a odvtedy ho nemám. Pretože ma permanentne zabanovali na Facebooku. V Gothic 2 sa loví každý quest, aby človek nafarmil XP, když není průběžný respawn mobek. Ja viem, ty vole, máš pravdu, no, Big Pete. To si aj ja spomínam, že som s tým struggloval celkom. What do you want me to do for you? On chce asi nejaké vlčie košky, že? Jo, půl tucto. Let's say half a dozen wolf skins. Then I'll know that you have learned your trade. If it doesn't take you forever, and if the skins are in acceptable condition, I will take you on if you like. Or you can start with one of the other masters, if that's what you really want. Nice. Vysvetli mi, jak stahovať zvířata z kúže. Teach me how to skin animals. Right. Listen, it's quite easy, really. You take a sharp blade and cut open the animal's belly. Then make a few small incisions on the inside of the legs, and you can peel off the skin. Bring me the wolf skins and we shall see. Dobre. Dobre, to je asi všetko, čo od teba chcem. Takže poďme sa vydať za ostatnými majstrami, len aby som s nimi dal trošku reč. Tuto je nejaký drevár. Torben. Fresh face. You're not from Corinus, are you? This is not a good time for travelers. Tak robíš šlohli Discord, true, no, ale myslím, že on nemal dvojfázové overovanie ináč. Kuba. Myslím si, že to podcenil. I'm looking for work. On k tomu robil to video a tam spomínal, že niečo podcenil. And what about locks? Well, I'm sorry, but I can't use you if you know nothing about my trade. And I have no money. Podcenil pozornosť? I guess, no. Ja, on na niečo klikol, že? Na niečo klikol a tým dal vlastne prístup. Vtedy by chcel začít... Měl si někdy učně? Have you had an apprentice before? Yes, and not too long ago. And what happened? His name is Elvrich. He's my nephew. I was quite pleased with him, actually, but one day he simply didn't show up for work. Šmezli ho kamarátový účet a z nej mu poslali nejakú gamesku, aby jasné. Niečo poklikal, hej. Where is Elvrich now? How would I know? He kept hanging around that filthy brothel by the harbor. I wouldn't be surprised if he's still warming the bed of some whore down there. How long has it been since you saw him? I guess it must be about 2 weeks. Have you reported that to the militia? Of course I have. They were supposed to catch him and see to it that the lazy bones does his work. But I already regret that. He can do whatever he wants. Sooner or later he'll realize he'll get nowhere in Corinus without a decent job. Is that so? Určite. Bez decent jobu sa určite nikam nedostaneš v tomto svete. Jedine, že by si sa dostal. So, you know a lot about locks.
What good is a fine chest without a fine... Je to tak nihilus. Ja som tiež občas v pokušení, keď som strašne zvedavý, že čo to vlastne je. Potom si dám facku a nespravím to. Ale trošku nepozornosti a ideš. And there are plenty of thieves about in Corinus, especially lately. Môžeš mne naučiť, ak páčiť zámky. Can you teach me how to pick locks? I don't know whether you can be trusted or not. For all I know, you might be one of those layabouts who only come to town to empty the chests of honest people. I'm not going to teach you anything before I'm convinced that you're an honest fellow. Chápem. Dobrá, ty čo si tu prišiel obsmrdať, pán Mešťan? Mestská stráž, Brian Harad. Hľadám práci. I'm looking for work. I could use a new apprentice. Brian will have finished his apprenticeship soon, and then he'll leave the city. Are you good for anything? If you mean, do I know blacksmith's work? No, that's not what I meant. Sooner or later, the orcs are going to lay siege to the city, and then the only men who will count will be those who are in a position to defend our city. And I won't take on anyone as an apprentice who will disgrace me by fleeing the city with the women and the good-for-nothings, instead of holding the fort here with the men. Takže sa mne vedomky asi jeden den nabízal Ray-Ban brutálne zlevnené brýle za $1 na místo 399. Všetkých si banujem, čo takéto správy a tagujú tam ľudí, kámo, takže hej, nedivil by som sa, keby tvoj Instagram bol zruinovaný permanentne. I'm not a good for nothing. Those are big words. Can you back them up with big deeds? What are you getting at? Bring me an orc's weapon. Orcs have been seen near the city. With a bit of luck, you won't have to search for long. If ale ork mi natrhne prdel. I'll take you on as an apprentice, provided the other masters agree. Dobre teda. Can I sign on as an apprentice with a different master? The other masters may well approve, but I will only give you my approval when you first prove that you're good for something. Chápem. Takže od všetkých najskôr potrebujem súhlas, aby som sa u niekoho mohol zapísať. Chápem teda. Počkaj, ja nemám tu orčiu vec náhodou? Hey, you! Len tak mimochodom. Že náhodou by som ju mal v inventári. Let's talk again about that orc thing. What? That's the first I've heard of it. An orc is a damn tough opponent. Looking at you, you might be right. You don't have much meat on your bones. But that can change. Nevertheless, you have to prove to me that you have the courage to fight. Keby si vzal náhodou, vieš, po ceste na zemi. Hakon, the weapons dealer in the marketplace, told me that he was attacked by bandits a few days ago. The bastards are said to be roaming around somewhere outside the east gate. Those cowardly rogues shouldn't be terribly bright. Hunt the bastards down. Every single one of them. Then I'll know that we can use you here in the city. No tých banditov by bolo asi jednoduchšie vymlátiť. Dobre teda. Toto bol užitočný rozhovor. Čo, Brian, ty mi tiež niečo povieš? New in the city, huh? I'm Brian. I'm Master Harrod's apprentice. What's it like to be the smith's apprentice? Why do you ask? You want to be my successor? Maybe. Why not? I'm almost done with my apprenticeship, and then I'm gonna leave the city. But not because of Harrod. He is a good master. I've learned a lot from him. Kámo, ten čo má za rukami, ale? To je potetovaný, čiže zašpinený. Why do you want to leave this town? Because the people here are getting on my nerves above all the other masters. I still remember what a fuss it was getting accepted as an apprentice with Harrod. Really, every one of them jokers had something to say about it. I want to decide for myself who I can or can't take as an apprentice. Tell me more about Master Harrod. Jak celkom dosť ma baví ten Gothic, čo nebudem vám klamať. Myslím si, že si ho dáme viacej na tento týždeň. The paladins came and ordered him to forge some swords for them. They've even forbidden him to sell swords to anyone else. Now he slaves day and night to finish the job as quickly as possible.
Samozrejme, nikto z nás nie je 100% safe na nete. Stalo sa iným, stalo sa aj mne včera. Pridal som dnes dvojfázové overovanie, tak snáď bude pokoj. Len nechápem, ako sa bez akéhokoľvek upozornenia niekto dostal na môj účet, keďže Twitch mi neposlal žiadny oznam o nových prihláseniach či o pokusoch. Vieš čo, ak zreplikovali tvoju IPčku, tak nedivil by som sa, že si nedostal žiadne upozornenia. A predpokladám, že to asi spravili. Veľmi to bude náročný týden. Kýpo. Ako pre koho, Trebík? Ja si myslím, že niektorí to ocenia. Who are the other masters? Well, there's Thorben the carpenter, Bosper the bowmaker, Constantino the alchemist, and Matteo. He sells armor, but first of all, he's a merchant. All the masters have their houses here on the street. And Dobre. Constantino Tak mám asi s každým pokecať s ním, že? Asi s každým z nich budem mať pokecať. A malo by som si to teda priebežne naďalej saveovať, lebo mám nejaký neblahý pocit. Meldor. What do you want? Kámo, I wanted to have a look around máš here. penisovitú hlavu, už ti to Where niekto povedal. exactly are you headed? What interesting things are there to see here? There's a cat house here and a tavern. The landlord's name is Cardiff. If it's information you want, he'll be the right person to talk to. Do you, need money, by the way? Ty sa ich chceš zbaviť? Are you giving it away? No, but right across the street here is the house of Lamar, the moneylender. I'm sure he'll give you a few gold pieces. Just go ahead. Ty po Lamara pracuješ? Do you work for Lamar? Smart kid. Has anything exciting happened lately? Not long ago, the city guards turned the entire harbor district upside down. Proč mluví ako retard do Megalu? Kvôli tomu, že má trošku rečovú vadu, tak je hneď retard? Trebík, tak toto nefunguje. Niektorí ľudia proste majú rečovú vadu. Áno, to sa stáva. Neznamená to, že sú mentálne zaostali automaticky. Teraz mám paranoju, či nechať prihlásenú kreditnú kartu v PayPale. Inde ju vždy okamžite mažem. Ale už ma nudilo z PayPalu po každej platbe kartu vydrbávať preč a potom prihlasovať. Hej, a ono ti ju môže PayPal ešte aj odmietnúť tom. Takže to by som možno aj nechal. Len by som si dal kurva majzla na to, že ako sa tam prihlasuješ. Ja som taký retard. Ale nie si, Trebík, ale nie si. Si dobrý chlapec. Máš dobré srdiečko a si veľmi inteligentný, hej. Len trošku ufrflaný občas, ale inak je to v pohode. Dobre, toť vsio. Ja sa idem pozrieť po tých ostatných ľuďoch. To je Lejmar, ten ponúka prašuldy. Kde sú tí ostatní obchodníci? Toto je tá dolná štvrť, sem sa ešte veľmi nechcem zatentovať. Najskôr by som pokecal s tými ostatnými obchodníkmi. Tretardík. That's rude. Tu bude nejaký, že? Alchemista, či? Ja, to je Konstantíno, okej. What do you want? I'm not giving anything away. Mne T-Mobile každý mesiac mení IP adresu, takže mi weby preventívne neverí, že som to ja. A to je dobré, to je slušné, bezpečnostné opatrenie. I'm looking to become an apprentice. Really? And with who? Na Gothic II určite skúsim lurkovať, ak práce dovolí. Super, ja som rád. Už je hrebík, alebo trebrík. Rebrík. Toto je niečo také výčer. Nie. Nie. Gothic je celkom sám o sebe proste kategória. Gothic je tak trošku unikátny v tom, ako celý funguje. Ale každopádne, ak si nikdy nehral Gothic, tak odporúčam. Zahraj si tom Gothic 1, možno k tomu budeš potrebovať návod. Ja mám na to Twitch chat, takže návod nepotrebujem, ale
Ale hej, no, obidve sú to dobré gamesy. Ja mám vo svojom srdiečku túto Gothic 2, ale skoro si ju nepamätám, takže je to iba taký nostalgický pocit, ale bavím sa. Dneska sa dosť bavím na streame. Niekto nezná Gothic, áno, jasné, Paxi, jasné, samozrejme, že sa nájdú ľudia, ktorí niečo nepoznajú. Aj super známe veci. Určite by si našiel človeka, ktorý nepozná Witchera napríklad. I want to sign up with you as an apprentice. With me? No! I have already had the dubious pleasure once of grappling with an apprentice. That's quite enough for me. I invested several years in his education, and in the end, the poor fool up and poisoned himself. Go sign up with one of the other masters. Není problém. Áno, je to RPG hra ako Witcher, ale inak to s tým nemá nič spoločného. Tohle chcel cudzoliť. Áno, presne tak. Presne to som chcel povedať. Je to tiež RPGčko a tým veškerá podobnosť skončí. Žiť, že to s tým nemá nič spoločného, ja si mimo mísu. Dobre, Nihilus má pravdu, hej. Ja som charakter a preto si viem priznať, keď som nemal pravdu. Ale Kesi sa stále vyslovuje Kesi, hej. Chcel bych sa zapýtať na niektoré z ostatných mistrov. I want to sign up with one of the other masters. You have come to ask my approval? Jedine, že by sa mi niekto vyhrážal ansambom, v tom prípade sa vyslovuje ako Casey. Ako omietkový démon napríklad. Počkej, čo? Čo hovoril? I want to sign up with one of the other masters. You have come to ask my approval? As far as I'm concerned, you can sign Aha, up okej, with to nemá whoever žiadne you like. podmienky, okej. Fair enough. Čustý zvíře, čas, terák, nazdar. OK, niekde tu mám ešte toho... Počkaj, za Mateom musím skočiť, ale ten viem, kde je. Potrebujem ešte niekoho iného. Neviem. Ty zvíře, ako som? No, čo si budeme? Vatra! Seba som hľadal, by the way. Čo človek nespraví pre 1,5 eura, akože hej, no. Who are you? I am Vatras, Kingy prilial olej do ohňa práve. guardian of the divine and earthly equilibrium. What can I do for you? Mám pro tebe dopis. Here, I've got a letter for you. For me? Feels good. Indeed. Ani som ho nerozbalil. This is an important message you're bringing me. I wonder how you got hold of this letter. Dal mi Kavalorn. Sebral som to banditum. I took it from some bandits. By Adonis, that's not good. Nič neprezradím. Not good at all. If what you say is true, we've got a huge problem. I shall have to take care of it as soon as possible. Inak s tým sa asi dá súhlasiť, čo napísal Kingy. A neviem, ako sa píše Casey. Dúfam, že tak, ako ja chcem, aby sa písala. Musím ju ukecať, aby si zmenila nickname. A počkaj, ona nie je náhodou Casey, akože C-A-S-Y? A toto si zapol na ten štýl, že dnes zahráš čas z tejto hry a zvyšok pôjde do zabudnutia. Že za rok... Dúfam, že nie, Tom. Vždycky tu hrozí toto riziko, že to tak dopadne, ale dúfam, že nie. Určite sa ti to podarí. Vyskúšať to môžem. Ja bych poskytnul blow it out your ass. Kámo, dal mi vôbec nejaký quest? Tuto Vatras. Mal som s ním ešte o niečom pokecať. Mám tu aj žurnál. Stávajúci úkoly. Veľká výzva. Za mňa som si usedel skřet. OK, to viem, čo je. Stracení lidé. Elerich, učeň tesaře Thornbera zmizel. Učedníkem v Korinisu. Nepřijme do učení, OK. Kľúže pro Bospera, to viem, čo je Bosperov luk. Sú stracení lidé, muž se záplatou na oku. What the fuck is that? To je ten, čo je pod stromom. Dobre, kruh vody. Kalón, do ktoré patrí... Nemôže přijmout do kruhu vody. Mám sa ho zastaviť a říct, že mne posiela Kavalorn. Dobre, tak to by som mu mohol povedať, asi keď na to mám quest. Chci sa pridať ke kruhu vody. I want to join the Ring of Water. You do? Well, that means Čau, Mitáno. you already fulfilled the first requirement. What do you mean by that?
I mean, there must be someone among us who trusts you. Otherwise, you wouldn't even know about it. But I know nothing about you at all. What do you want to know? Well, you could tell me where you come from and why you have come to the city. I carry an important message for the leader of the Paladins. What is Je to side effect. Terrible things are bound to happen soon. Terrible things, hm? How do you know this? Nemám hovoriť o Xardasovi. To mi povedal, že nemám hovoriť o Xardasovi. No, takže nebudem hovoriť o Xardasovi. Aha, and that is why you have made this journey. Who are you really? I'm a former convict from the penal colony of Carinus. Good. Let us summarize. You are a former prisoner who heard rumors that terrible things are going to Hey, je to tak. You have come to report this to the Paladins. I think there's something you're not telling me. If you're worried I might pass on what you tell me, then let me reassure Kámo, ja mu nechcem hovoriť, že to mám o Xardasa, keď mi to Xardas povedal, že to nikomu nemám hovoriť. To myself. Let's start over at the beginning. What's that message? Za mňa je to spíš kesi, ne kesi, ale proste z výslovnosti C a hlavne na konci by mělo byť meneké i, takže kesi. Takže kesi není ve vymenovaných slovech po S, tudíž to má gramaticky špatne. Je vlastne, kesi by si mala opraviť svoje meno. T4 do zemiakov, čo je T4 do zemiakov? By mě zajímalo, co by Twitch dělal, kdyby Anička Anduli začala říkat svoje příjmení. Ako sa volá příjmením, to netuším. To nemám poňatia. Kámo, keď mu zase poviem, že sa tu objavili draci, tak ma príde basnúť ten frajer. To znamená 4 minúty do vytažení zemiaky. Aj tak, a to nie sú zemiaky, kámo. Ja mám tie jaternice, ktoré budem takto jesť, vieš. Raw N-wordová. Asi chápem, Kingy. Asi chápem. Sorry za kaps, v pohodičke Oplu, máš odpustené. Ja tiež píšem kapsom v poslednej dobe všade. A large army is gathering as we talk, led by dragons and determined to conquer the country. Dragons? You speak of beings which until now have only been mentioned in legends. How do you know this? Kapitálky vyzerajú pekne. Nie, keď to urobíš na schvál. Ale nemôžem mu o tom povedať, že mi... Hej, backseatery, hej, Eufam, hej, Oplu, môžem mu povedať, že to mám od Xardasa, keď Xardas mi doslova hovoril, že mu to nemám hovoriť. Lebo inak sa asi nikam nedostanem, ty vole, cez tento dialog. Mám mu to povedať, alebo nie? Povedzte mi. Myslím, že môžeš. Jasne, řekni, easy. Keby každý tak psal, tak sa ľahko číta, no tak to neviem teda. Twitchu riadne bez oslovíčkami nemôžem mať title King Don't Come. Ako do titlu fakt nemôžeš písať, hoci čo, to ti odmieta radu veci. Áno, Vatras je v pohode? OK, dobre, v pohode. The bigger letters you use, bigger penis you get. Dobre, čiže ja si odbehnem vypnúť tú trúbu alebo ešte nie, ešte počkám do tej 11. Ahoj, jak sa máš, Gothic pasníku? Mám sa lepšie, ako ty sa budeš mať za chvíľu. Ale nemôžem altabovať hru, máš šťastie. Som bývalý trestanec. I'm a former convict from the penal colony of Carinus. Good. Let us summarize. You are a former prisoner who has been told by Zardas, the necromancer, that dragons have come to conquer the country. And you have come to report this to the Paladins. Presne tak to je, bráško. It all sounds rather fantastic, but I cannot perceive that you are lying to me. Therefore, I must assume that your motives are honorable. I want to give you a chance to join the Ring of Water.
Cudzochat, je tu anarchia, streamer s tím nemůže nic dělat. Ako jej, gotiky sa nesmú altabovať. To je jedna zo základných vecí, takže dneska si moc nepomoderujem. Anyway, zvoní mi ten budík, idem to vypnúť a idem otvoriť trúbu, jo, chat, ale iba trošku ju otvorím, iba tak na škvírku, hneď som naspäť. His decision, wasn't it? He simply talks too much. Don't tell me you didn't know that. Don't say you didn't. I've got no time for things like that. These are bad times. But no, he insisted he knew better. I'm not touching. It had to happen sooner or later. Really? That's not what I heard. But he knew that all. Tell me that isn't true. Je na dva prstíky, presne tak. Ding dong. Choď vypnúť a pootvoriť tururu. Tururu, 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 tururu. Hej, no, už som ju vypol. Whistling. Dobre, co musím udělat k prijetí? What must I do in order to join the ring? Know that you take on great responsibility by joining the ring. I do not let just anyone join who comes to us and asks. If you want to join the ring, you will have to prove that you act like one of us. Aha. And that means... Before we let a young man join our ranks, he must have done a great deed for the ring. Only then can I begin to consider letting you help preserve the balance of forces on this island. You don't have to tell me that. Porazil jsem spáče, to by se dalo nazvat hlavní zkouška. I have vanquished the sleeper. Isn't that a great enough deed? My ears hear many a tale these days, including the story about the banning of the beast called the Sleeper. I have not heard that this was achieved by a single man, although your eyes tell me that you are convinced you did this. That confuses me slightly, but I cannot be sure that my senses might not deceive me sometimes. I have freed many people. The barrier is gone. Even if you can really claim responsibility for that, the great event in the Valley of Mines has not only set free the water mages and other upright citizens. All the criminals of the entire country are roaming Corinus these days, harassing the population. The bandits have already taken over large areas of land outside the city. It has become all but impossible to leave the town and return unharmed. No, takže mi to akože nedávaš ako kredit, hej? So what would be an appropriate deed that might convince you? Corinus is facing a great enigma these days. The number of people missing from the town seems to takže musíme z tých zmizelých daily. zistiť, čo je za tým. Explain to me what happened to them. You shall have your place within the ring of water. However, yes, you should take your message to the paladins first. I consider it a matter of utmost importance. Talk to Lord Hagen. No toho by som tiež mal nájsť. Oni mne nepustí. But Lord Hagen is not going to receive me. Yes, he will, no doubt about it, provided you become a member of a powerful community first. The ring has far-reaching connections. We shall assist you in conveying your message as soon as possible. You should talk about this to Laris, whom I trust. He will help you. A kde je akože? What community should I join? There are only 3 communities that have enough influence. These are the City Militia, the Monastery of the Fire Magicians, and the troop of mercenaries. No ja sa pridám k domobrane, keď budem mať tú možnosť. The choice is yours, son. Laris can certainly assist you with this difficult decision. Talk to him about it. I shall do that. Dobre. Wait, Takže... if you see Laris, give him this ornament and tell him that it needs to be returned. He'll know what to do with it. Dobre, ok, cool. Takže viem, čo mám robiť zhruba, ale ešte... Regis Brian. Oni si tu žvania len tak. Ešte musím... Bartok. Si som už kecal, nie? Jak sa vede? How's it going? You're not from around here, are you? Never mind. Neither am I. Where did you hang around before?
In the woods, Domobrana, fuj, čo máš proti domobrane? together with some hunters. But I gave it up. These are dangerous times. There's a lot of riffraff running around out there. That doesn't amaze me. Where can I find the other hunters? We had our camp outside near the tavern, halfway to Onar's farm. But I don't know whether there's anyone left in the camp now. There used to be 2 of us here in town until Domobrana OK, ale paladini svatoušci v pohode. Paladini sú cool, majú pekné brnenia hlavne. Bosper said you used to work for him. Yes, I did, but he was only interested in his blasted hides. I told him how dangerous it's gotten out there. He didn't really listen to me. Well, anyway, he paid well. I can't complain about that. Can you tell me anything else about it? Každopádne buď sa pridám k Bosperovi ako učeň, alebo ku Kováčovi, nie som ešte rozhodnutý. In broad daylight. Some guy just waltzed into his store, took a boat, and left. The thieves are getting more and more brazen. Môžeš mňa naučiť niečo o lovu? Kde je tvoj kamarát Teď? So, where is your friend Trokar now? Well, it's a curious story. Only a few days ago, we were both standing at the bar in Corrigan's Tavern, discussing the hunt. Don't ask me what happened next. I had had a few by then. I vaguely remember Trokar saying that he was going out to get a few swamp weed reefers. He never came back. Tak to je smiešne, no. Where does one get swamp weed reefers? Somewhere down at the harbor as far as I know. Magie je cesta, nechcem hrať za magiča. Radšej som míličkar ako magič. Ideálne hrávam za rougou, ale to tu asi nie je úplne tá možnosť. Didn't you go looking for him? No, but I reported it to the militia. But they haven't been able to find him yet. I hope he didn't get attacked by a wolf, or worse. I'm afraid that I'll stumble over his body someday when I'm out hunting. I don't think I could bear that. Kama, smeje sa na tom. To je šéf. Can you teach me something about... Čau, Empty. I can teach you how to sneak properly and how to handle a bow. That's been known a long. Chcem sa naučiť plížiť, to určite bude užitočné. Když mluvíš o rogunách, plánuješ sech? No isté. Magie v datadisku extrémní pain, to už radši svítí. Když blbci zlevnili na 5. Aha. Dobre, ešte sa nebudem učiť hneď plíženie, určite budú aj užitočnejšie veci na neskôr. To by som sa mohol naučiť. Hey, you wait. You look familiar to me. What do you want? I've seen your face before somewhere, right? You don't say. Here, we found this picture on some bandits we picked up a few days ago. It looks a lot like you. Apparently, those guys were looking for you. Božínku, niečo takého by mne samého nikdy nenapadlo. Gee, I'd never have thought of that myself. Very funny. What did those guys want from you? Ask them yourself. You've got them safely locked up, haven't you? No, they're dead. I guess we'll never know then. If you're in some kind of trouble, go talk to Lord Andre. Maybe he can help you. You'll find him in the barracks. Cool, dík Pablo, užitočná správa, actually. Každopádne, ja neviem, kde sú tie baraxy. Ty vole, tu sa hulí. Hakon tu hulí. Hey you, I have a proposition for you. What do you want? I want my old stall in the marketplace back. Sarah snatched it away from me, but she has had that spot long enough. I want her to give up the stall. And what's my part in this? I will give you a letter to stick in her pocket. Then you go to Andre and tell him that Sarah is selling weapons to Onar. She lands in prison, you pocket the bounty, and I get the stall. You have 2 days to accomplish this. What's in it for me? When I have the stall, you will get a weapon from me, and a damned good one. To znie dobre, ty vole, ale nevidného človeka takto poslať do basy. You don't say. What will happen if I refuse to do that? That would be truly stupid of you, because you see, I know that you're an escaped convict. If that gets around, it could do considerable harm to your situation in the city. Budúci paladín sa bude paktovať cez zlodeji, ale to nemá na nič vplyv, či?
Dobre, urobím to alebo neurobím to, chat? Povedzte mi. Urobím alebo neurobím? Aká je tá správna možnosť? Musel som hákovať. Jak si sa dostal do mesta nakoniec, doufám, že sa nenechal svést vydieračem. To mne na first chvíľu štvalo, že som sa zvábil a pak som brečal, když väčšinu hry nebyl obchodník kvôli té svince. Myslíš tohto? S ktorým sa práve rozprávam. Nezobral som od neho tú priepustku, získal som oblečenie od farmára. A tak som vošiel od nuka. Úrob? Rezne hovorí, že neurob. Tak ja neviem. Nechci s tým nic mít. Fuck you. That was the wrong decision, boy. We shall speak again. Kurva. Ja už sa s tebou nechcem rozprávať. I've gotta go. Suit yourself. Kantár. By the explicit order of the Honorable Lord Wolf, Hagen, Ranger, the decree is hereby enacted. The security measures for the Rengaru. protection of the upper quarter will be further strengthened. The guards on the gates are ordered to interpret the law in the strictest sense in order to prevent unauthorized entry. A ty si kto? It's a bad business. Customer. Hana. What can I do for you? Nič moc. Všade majú na stene zavesený ten istý obraz. Zjavne tu majú skvelého umelca, ktorý vie malovať presne jednu vec. Ale tu vie robiť poriadne. Super, pochvala Tedik. No, ešte neviem, či z toho budem mať radosť, alebo nebudem. Ja som si prišiel iba pokecať, bráško. Vyzeráš husto. Daron. What's your business here? No, dobre, už odchádzam. Zezmíkok. Smart kid. Ty vole. Dali by mi cez budku, kebyže tam sa obšmietam dlhšie. Normálne by s tým mali problém. Videl som slona, čo maloval chobotom. Jak mu to šlo? Bolo to dobré? Pravdepodobne. Unlucky, no. Ale dobre, to sa nestane každopádne. Nemá ísť dveře a vadím, že tam niekto príde. To sú spôsoby. Ako hej, no. To som im mohol vytmaviť. Ja by som sa potreboval niekomu nanosiť do postela a vyspať sa do rána, pretože už všetci išli spinkať. Ale to je pekné, ak tu funguje ten kolobeh dňa, že? Počkaj, Rupert, teba som nehľadal, ja som hľadal teba, Mateo. A co víš o Paladine? Kamo? OK, tak asi nič teda. Dobre, na úrovni cirkusu a ešte to vydrážili. Ako sa vedia, jak na tom zarábať. Tento bude mať voľnú posteľ určite. A nejaká štetka sa mu pohybuje tuto v posteli. Sorry, Bosper, nechcel som ťa zobudiť, spinkať ďalej. Potreboval by som si niekde hodiť šlofík, ale nechcem platiť za posteľ v hostinci. To je taká blbosť. Môžem si tu nabrúsiť brúsek. Je to ze špatnej strany. A tak to je to správne? What with? Aha, nemám nič. Dobre. Ja videl žábu bušiť piesti do skály. No, to sa povráva, že to kto videl. Fúr, tu niekto chrupká. Není to blbosť? Len ty si taký žid. So mnou. Čo si budeme? Čo je zase moje? Moje! Čo odo mňa chceš? I guess. Jo, vadí ti to? Yes, do you mind? You've got no business here, runt. He didn't get that from me, but he knew that all along. I wouldn't have done that. Ty mňa chceš dostať do Maléru, co? Don't say you didn't know that. Calm down. All I want to do is drink a beer. Okay, but it'll cost you 50 gold pieces to Nope. get in. Žiadnych 50 zlaťákov ma to nebude stať. Those are all just rumors. Forget it. You won't get a single coin. Then I'll take everything you have. As soon as you're lying on the ground in front of me. There've been all kinds of rumors. Bye. Hej, tento debil ma tu obťažuje. Stráže, dajte mu na búdku. Ataker, aj toto je ataker. Hej Pablo, vysvetli mu, že máš silné argumenty.
Pozri sa, vysral sa na to. Aby som si to mal asi savenúť. A také ináč, ďakujem za ten follow. Nedechoval som pred chvíľou, ty vole, už som aj stihol zabudnúť, vidíš to. Dobre. Teraz ti to ukážem, bráško, teraz ti to ukážem, poď sem. Spráskam ťa jak psa. So, I got you after all. Ty vole, však ma vypol na ránu, jak nikto, ty kokos. Prečo som si to vôbec saveoval? Gold. Okay, that's mine for starters. Kámo, jak ho mám zničiť? I think I'll take your weapon. Však mi zobral všetko. To som mu asi mal dať radšej toho 50 zlata, že? Asi som radšej mal. Počkaj, ja ho skúsim pofarmiť nejak. By the way, sledoval, co tu vyváděl Branny Ganger po posledním raidu. Niečo málo som zahliadol, no, niečo málo. So, I've got you after all. Hej, utekaj, nie, vedľa. Jau! Ten má dobre majzol. Hej, ten má Pablo! To ti trvalo, ty kokot. To ti trvalo, Pablo. Kým si vytiahol tú sekačku, ale aspoň viem, že to funguje, že ho môžem nabejtiť. Ukázal ti, kto je tam boss. Kdyby si bol správny OG gamer, tak jedeš aspoň 10 save-u, než je začneš premazávať. No poď. No poď, túto Pablo ti ukáže. No poď. Au. Daj mu. Vybavené bráško. Moje nyní. Well, at least you've got some gold on you. Ruru bol vypnúť, bol som vypnúť, sama fasa, bol som. Kdyby si bol správny OG. Ale čo to máš, ak mám 3 savey, who cares? CD rozbíja si PG, mám 3 savey, to stačí. We'll see about that. No čo, jak si to páčilo? Ty si tady v prístov dosť vyznáš, viď? You know your way about the harbor, don't you? Sure thing. Why? What kind of rumors are floating about? Around here, we don't like people who ask too many questions. Especially not if they're strangers. Why don't I see any militia? Dobrá otázka ináč. We take care of things ourselves. No videl som, teraz si dostal pekne na búdku. How's the shipping traffic? The only ship that's come here recently is the Paladin's ship. It's over there behind the rocky ridge to the southwest. OK. No dobre, každopádne nedal som mu nič a ešte som získal jeho palicu a sír, takže ten už aj olutoval, že sa rozhodol na mňa zaútočiť. V žiadnom prípade žiadny útok na moju osobu nebudem tolerovať. Kto tuto chrupká v postielke? Meldor, aha. Dobre, majte sa. Prístav na smrť. Smrad, vôňa grogu, ľahké devy. Ale pozri sa, niekto hovoril, že bude sranda, keď sa dostanem do hospody. Úplne som to vyriešil. Jak pán Alrík, Garvel. Je tu strašne Nagur. Nejako N-word trošku. Strašne veľa mien tu je, ktoré by som si mal priebežne zapamätávať. A nie som si istý, či si ich zapamätám. What are you doing here? What am I supposed to do here? I'm drinking. But if you mean, what do I do all day? I arrange fights. Tak o to nemám záujem. Dobre. A ty čo, Garvel? S tebou nič zatiaľ. A Nagur, ktorého meno by som radšej nemal vyslovať. Talk to Cardiff if you want information. Cool. Hey. How are things? If you want something to drink, you'll have to order it. Okay. I bet you overhear a lot of things. So what's that to you? I've always got an open ear for news. Have you got your purse open then? Every piece of information I give you will cost 10 gold pieces. Je ako Voldemort, že? Big Pete. All right, agreed. You struck a good bargain. I'm always at your service. Dobre. Zatiaľ nechcem nič, bráško. Zatiaľ nechcem nič, aj tak neviem, na čo by som sa ťa opýtal.
Radšej si chcem prebehnúť celé mesto a pokecať s kým sa bude dať. A potom uvidíme. What's what. I must be crazy. Lares. Teba som hľadal. Hej, Lares, ty staré pardále. How did you get here? I was able to escape to the Valley of Mines just in time, together with Lee and some of the other boys. You remember Lee, don't you? Hej, Lee bol dobrý týpek. Of course I remember Lee. I got out of the colony with him then, just after the barrier was destroyed. He and his boys are now on the farm of Onar, the landowner. Čau, Smitol. He and his boys defend the farm, and Onar feeds them in return. Vatras mi poslal, říkal, že bys mi mohol pomôcť. Vatras sent me. He told me to come to you when I needed help. So you've already been to see Vatras? You must have made a lasting impression on him. Otherwise, he certainly wouldn't have volunteered my name. Especially not since the matter with those missing people still hasn't been resolved. Tell me what you need. Vatras mi pro tebe dal tento ornament. Vatras gave me this ornament to bring to you. He said it is to be taken back. Of course. It's up to me, as usual. I might have known. I'll have to walk halfway Vatras je zemetrasov brat. back to the water mages. A Diablov syn ešte k tomu. I can take the ornament there for you. I think I'd better take it there myself. But you could come with me. Only, I can't leave here at the moment. I need to keep an eye on the harbor. Zemetrasovi by som mal vedieť ja, keďže som ho porazil. About those missing people. Tell me what you know. The first was William, one of the fishermen here in Corinus. One day, he simply didn't return. At first, we thought that one of those sea monsters out there had eaten him in his boat for breakfast. But not too long afterwards, other people started disappearing from the town and the surroundings. Ja som hral ako prvú dvojku. Ja tiež. Everyone's at a loss so far. The way it looks, we'll just have to wait until we finally stumble across a clue. Som dvojku hral jedinýkrát a to bolo na streame. Isn't this a case for the militia? The militia is pretty useless if you ask me. They're never going to clear this up. The missing people have just vanished into thin air. Co presne ďalšie ty v prístavu? What exactly do you do here at the harbor? I can't talk about that. Vatras would have my head. Nothing's ever gonna change that. Nobody ever asks me. I'm in enough trouble as it is. You didn't get that from me. Co máš co dělat s Vatrasem? So what's your business with Vatras? I've got this little agreement with the water mages, you see. What kind of an agreement? We work for them, and they see to it that our past in the penal colony doesn't get us into trouble. You're talking about the Ring of Water? You've heard of it? Vatras told me about it. You might have mentioned that right away. You didn't get that from me. Some problems solve themselves. Tell me more about the Ring of Water. The ring is to the water mages what the paladins are to the fire magicians. But, unlike the paladins, we operate in the background. The ring is a mighty weapon in the battle against the dangers that threaten the people of Corinus. But this only works as long as we keep the identity of all those secret who belong to the Ring of Water. So keep this to yourself. Sure. Tak ako to, že nebudem hovoriť o Xardasovi, takisto si to nechám pre seba. I must talk to the paladins by any means. What do you want from them? They've got a powerful amulet, the Eye of Innos. Alebo o tomto konkrétne. And you think they'll give it to you? You'll never get. Som majster držania tajomstva. Vydržím ho držať iba dovtedy, kým nemám dialogovú možnosť o tom, o čom nemám hovoriť. We can only wait and see. That's exactly what I said. Tell me more about Lee and his mercenaries. What do you want to know? How do I find the landowner's farm? It's quite simple. You leave the seaport by the east gate and then follow the path towards the east. I can take you there if you want. I'm good. Got my own opinion about that. Why aren't you with Lee and his mercenaries? But I am, just not on the farm.
Už si niekedy hral toto rozšírenie, či prvý raz? Toto je môj prvý playthrough. Hral som iba vanilu Gothic 2. A dávno, takže si ju nepamätám ani. What ship were you talking about? It's on the open sea harbor behind the cliffs. Nabavila aj Gothic 3. Odpustil som jej to, že je to sračka. Why? You'd better ask Lee about that. To je dobré, to je dobré, no. Pretože to si myslí o Gothic 3 drvivá väčšina ľudí. To Risen je viacej v srdiečkách ako Gothic 3. Can you teach me something? Sure. I can help you become stronger and more dexterous if you like. No silnejší by som chcel byť. Uč mne. Potrebujem tvoju pomoc, Bruda. I need your help. And what exactly were you thinking of? Lepšia zbraň. I need a better weapon. There's nothing I can do about that, I'm afraid. Have you tried the marketplace? What about some better armor? Mateo sells armor, but he'll probably charge you an arm and a leg for it. There is a way you could get it cheaper, though, if you don't mind pulling a fast one on the militia. What do you mean? There's a storage area next to Mateo's house, but all the merchandise has been confiscated. Hej. Pamätám si na to, ja som tiež hral Gothic 3 a nedohral som ju. Get yourself a sleeping spell. Then you send the guards off to Dreamland. I'm sure you'll find some decent armor among Mateo's stock. Ja som prešiel aj Gothic 4, ktorý sa teraz volá Arcania. A to bola sračka. No, a tak sú určite aj väčšie sračky od toho. Za to, že to nie je úplne podarené pokračovanie, vieš, ak stále je to Gothic v podstate. Go to him and borrow whatever money you need. I'll take care of the rest. You'll find Lamar in the Harbor District, where it borders on Nechcem si požičavať peniaze. Keď mi nedá peniaze, tak na to seriem. Vatras said you could help me join a community. Getting tired of being the underdog, are you? All right, I see your point. I can exert my influence with the mercenaries if you want to join Lee. And I'm sure we can find a way to get you into the monastery soon. But the easiest thing would certainly be for you to join the militia. Which community do you prefer? Sú za ministra financií. Nie no. Domobrana. Čo sa prie k domobrane. Yes, I can imagine you'd like that, eh? Read the law to other people while you're pocketing their purses. The Paladins have set up their provisions store by the harbor. Their provisions master is a good friend of mine. Maybe he can do something for you. His name is Martin. Z Gothic 4 som mal také nervy, že som ju vypol po 15 minút a v živote som o tej hre nepočul. A prečo si mal po 15 minútach pre Krista pána už také nervy? Mne sa stáva, že po 15 minútach zistím, že tú hru nechcem hrať, ale nie, že by som sa nasral alebo čo. Dobre, asi som pokecal o všetkom, o čom sa dalo pokecať tuto. Nie, že by som chcel, aby ma niečo naučilo, ale to ešte úplne nechcem. Ja som tu strávil celý deň a celú noc v tejto lokácii. Brahim. Myslíš Ibrahim? What's up? What are you doing here? My name is Brahim. I draw maps and sell them. Since you're new here, maybe you could use a map of the city? It's quite affordable and very useful until you know your way around. Čo za ňu chceš? Is it true that some townspeople have simply vanished? So I've heard, but I'm not sure whether it's really true. Just look around you. Does this rat hole look like the place where you want to spend your golden years? Small wonder that people are getting themselves out of here. Dobre, ukážte mapy, čo za to pýta? Mám si kúpiť mapu alebo seriem na to? To je mapa území Korisu, mapa mesta Korinisu. No tak to neviem teda, či za toľko veľa peniaze by som chcel niečo kupovať. Kúp si aj mapu aj búzolu, neviem, jak sa používa búzola. A v mape sa tiež úplne nevyznám. Gothic 4 alebo dnes Arcania začínala asi polhodinovým snom, kde je všetko sivé. Človek nechápal, čo to kurva je. To znie dobre, no. Kámo, keby Max Payne jednotka bola celá iba tá vyfetovaná pasáž,
tak tiež by to asi nebolo v srdciach ľudí uložené tak, ako Max Payne jednotka je. Kámo, tá snová pasáž, to bolo strašné. Si pamätám, jak som to prechádzal na streame a to bolo tak zabagované, ty píčo. Tam som furt padal z toho, z tých vysutých mostíkov. Hey, you got no business here, understand? Who are you? That's none of your business. Legendy praví, že ma popôjdu ukrásť, a ešte sa neviem plížiť. Of what? Of those chests? Hey, the storeroom was under my supervision, got it? So piss off, or else I'll bash in your skull. Ponesem si zuby v klobouku, to budem asi používať, túto hlášku. Kto v dnešnej dobe nosí klobúk? Kto v ňom nosí zuby ešte k tomu? Dobre priatelia. Save 4, tak mám mať aspoň 10 saveov. Tak berem to ako ponaučenie. Saveujem si to na nový save. Celkom fajn, ani raz mi to nepadlo od toho úvodného bodu, kedy mi to padlo v cinematiku, ale inak fajn. Každopádne, priatelia, toto bolo to, čo som vám dneska mohol ku Gothicu poskytnúť. Uvidíme sa zajtra. Dáme znova Gothic? Who knows? Who knows? Asi áno. Celkom som sa zabavil dneska a dúfam, že vy ste sa zabavili tiež. Vyzerá to tak, že ste sa zabávali, že chat. Kto sa zabával? Napíšte jednotku do chatu, kto sa zabával. A neviem. Ďakujeme za stream, a sa daří, takisto aj tebe Big Pete, takisto aj tebe Smitlo, takisto aj tebe Popolvár, Eraser, Empty Helicopter, Beno, Kikotriko, Rezeň, Kuba, nech sa vám darí všetkým, nech sa vám darí, Radiátor takisto nemôže počkať 10 minút, Freak, ako nemôžem, no, lebo príde žena a basne môj ass, takže musím končiť. Každopádne, Kuba, majte sa krásne. Majte sa krásne, priatelia, ja vás dneska pošlem k Lacimu, Laci hrá XCOM a k XCOMu sa hodia nejakí extra diváci, pretože je to kurva Resident Sleeper. ale Laco má tie hry rád a má na to divákov, to je pre mňa občas úplne nepochopiteľné, ale je to tak. Každopádne pozdravujte odo mňa Laco, rád vás uvidím znova zajtra bez ohľadu na to, či sa zajtra bude hrať Gothic alebo nie, ale myslím, že asi, hej. Uvidíme, s akou náladou sa ráno zobudím. Každopádne, držte sa, priatelia, pozdravujte Laca, užívajte deň, neprepracujte sa moc, vidíme sa znova zajtra ráno od 8. Čus.